29. októbra 1969 prišla z počítača Kalifornskej univerzity do Stanfordu správa s obsahom LO. Prekonala pritom vzdialenosť viac ako 560 km. Tento proces znamenal prvú úspešnú komunikáciu cez ARPANET, predchodcu moderného internetu. Správa, ktorá mala byť pôvodne odoslaná, bola login, no po odoslaní prvých dvoch písmen však systém zlyhal, napriek tomu boli tento čiastočný prenos ohromným úspechom. Tento milník formoval každý aspekt moderného života, od toho, ako sa učíme, ako pracujeme, ako komunikujeme, až po to, ako nakupujeme, zabávame sa a ako si vytvárame vzťahy. Vznik internetu je tak ukážkovým príkladom toho, ako obrovský technologický objav môže úplne nanovo definovať ľudské schopnosti a to všetko, čo dokážeme. Tento krátky príbeh znázorňuje, aký nepredstaviteľný bol kedysi náš moderný svet a ako ďaleko sme sa posunuli a dokonca, že toto streamujeme. Chalani a babi, LO bola prvá správa a teraz čauky, mňauky, ahoj, tu som. Kam sme sa to posunuli? A kam sa ešte posunieme? Inak čaute, ja som Explo a ďakujem všetkým, že ste sa pripojili, pretože tento deň bude o inšpirácii. Máme tu pre vás niekoľko tém, konkrétne 6 a budeme dúfať, ja najviac za všetkého, pretože to otváram, že vám tieto témy a tieto informácie, ktoré dnes nadobudnete, pomôžu alebo vás inšpirujú k tomu, aby ste plynulo prešli z toho študijného prostredia do toho pracovného. Začneme aktuálnymi témami zo sveta práce, kde rýchlo preskúmame ekonomickú situáciu, ako to hýbe s globálnymi trendami. Ďalej vám pomôžem lepšie spoznať seba samých vďaka kariérnym a osobnostným typológiám. Naša tretia téma, práca a duševné zdravie, vám verím, pomôže nájsť taký work-life balance, aby ste prosperovali v práce aj mimo nej. Po prvom paneli príde vysnívaná prestávka, dáme si 10, skočíme do bufetu, alebo neviem, jak to u vás funguje. Potom budeme pokračovať presným postupom, ako získať vysnívanú prácu. Neskôr budeme diskutovať o tom, ako vybudovať osobnú značku, ako zo seba spraviť brand, ako ho propagovať a zveľaďovať. A na samotný záver, zlatý kliniec programu, vám predstavím dôležité zručnosti pre 21. storočie, aby sme v tejto uponáhlenej dobe, plnej technológií, dokázali vyniknúť a nestratiť sa. Nech nám umelé inteligencie a ostatné inteligencie nezoberú prácu. Alebo tak. Čo ja o tom viem? Možno celé toto video je AI. Ha! Že by bolo, nie? Aktuálne sledujete vysielanie Readycon spolu s tisíckami ďalších stredoškolákov z celej krajiny. Počas vysielania budeme do našich Insta Stories prezdieľavať vaše zaujímavé storky a 3 najkreatívnejšie stories odmeníme poukážkou v hodnote 50 € do internetového obchodu Alza. Ak teda chcete mať tisícky zliadnutí a šancu na výhru, tak nás tagnite, náš Instagram účet môžete aktuálne vidieť na vašej obrazovke. Poukaz na 50 € do internetového obchodu Alza môže zároveň získať ďalších 50 z vás. Stačí, ak nám pošlete spätnú väzbu na naše vysielanie. QR kód k dotazníku pre spätnú väzbu vám ukážeme na konci vysielania a výhercu vyžrebujeme už zajtra. Takže zostaňte do konca. A v neposlednom rade by som sa chcel poďakovať všetkým, vďaka ktorým je toto online podujatie realitou. Od našich milujúcich učiteľov až po našich ctených partnerov. A vďaka tomu všetkému to môže byť zadarmo. Takže sa pohodlne usaďte a ideme sa vzdelávať a inšpirovať a možno sa trochu aj zasmejete. Dámy a páni, srdečne vás vítam na Readycone. Poďme sa porozprávať o generácii Z. Tých ľudí, čo ukazujú srdiečko takto. Haló? Dosť dobre, musím uznať, lebo akože generácia Z, to ste vy všetci. Generácia Z, ktorá do roku 2025 bude tvoriť viac ako štvrtinu celkovej pracovnej sily. Takže vstup generácie Z na pracovný trh nespraví len takú malú vlnku. To bude normálne, že tsunami. A dnes sa naučíme na tej vlne surfovať. Občas možno pádnete dole do korálov, oškrete sa, voda vám natečie do nosa, ale vy potom spravíte, viete čo? Zrobte to do srdca. Lebo neviem, kto to vymyslel, ale že, aké cool. Ešte raz, generácia Z, klobúk dole za toto. Keby ste už nič viac nepriniesli na trh práce, tak toto bol veľký objav. Ale to bolo smiechu, nie je to úplne stále tak ružové, pretože výskumy z roku 2023 hovoria, že generácii Z sa docela ťažko vstupuje na ten trh práce. Majú možno vysoké očakávania, dokonca viac ako polovica zamestnávateľov si hovorí, že mladí ľudia nie sú pripravení vstúpiť do klasickej roboty. A ja vám to hovorím ako influencer na dôchodku. Dôvodmi sú vysoké platové očakávania, nechuť k práci od 8 do 4 a ich slabá pracovná morálka. Ha? Kúkam sa na vás. Ja neviem takto srdce ukazovať. Kde máte morálku?
Nie, sorry, ja vás chcem inšpirovať, ale ja to robím cez humor. Presúďme sa do apríla 2023, kde až 74% manažerov sa vyjadrilo, že prácu s mladými ľuďmi považujú za problematickejšiu, ako to bolo s predchádzajúcou generáciou. Opisujú ich ako privilegovaných, s problémom začleniť sa, či dokonca s nedostatočnou motiváciou. No a tu je otázka za milión, ktorú si každý kladie. Ako teda získam skúsenosti, keď ma nikto nezamestná? Treba ale povedať, že vaša generácia má aj pozitíva, čo sa týka pracovnej sféry, napríklad prepúšťanie zvládate veľmi statočne. Takisto netúžite po práci vo veľkých korporátoch, ste oveľa flexibilnejší, radi sa začleníte, máte skôr chuť explorovať a nie je to len o výplate, pretože vaša generácia nehľadí len na peniaze, aj keď jasné dôležité, ale hľadá, aby robili aj niečo zmysluplné a hlavne pre nich, čo je dosť cool. A presne táto túžba po zmysluplnej práci odzrkadľuje posun smerom k pozíciám, ktoré poskytujú určité naplnenie, sú komunitnejšie a možno dávajú príležitosť urobiť svet lepším miestom. No nie ste vy snílkovia, ale jaké krásne. Toto presne ale inak potrebujeme. Ja si z toho robím trošku aj srandu, ale prosím, zmysluplne. Nezmyslov tu je dosť. Napriek tomu, ako sa celý svet modernizuje a digitalizuje, čerství absolventi uprednostňujú ľudský prístup. Nenaháňajú sa za prácou na diaľku či z domu a v kariére preferujú hybridný model. A hoci sú si istí svojimi schopnosťami, sú si dobre vedomí aj aktuálnej technologickej vlny, čo odráža aj, že až 3/4 plánujú zlepšiť svoje technologické zručnosti, aby nezaostávali. Kľúčovým slovom je preto flexibilita. Generácia Z nehľada len prácu. Hľada prácu, ktorá by vyhovovala ich životnému štýlu, ich potrebám a to je aj dôvod, prečo generácia Z oveľa častejšie mení práce alebo pracuje na živnosť. Mladí ľudia teda nielen vstupujú na trh práce, ale aj ho výrazne ovplyvňujú. A tam vzadu som počul, že aká je teda situácia na pracovnom trhu? To vám vysvetlím. Do roku 2030 bude musieť jeden zo 16 zamestnancov v 8 hlavných ekonomikách zmeniť kariéru. Za čo môže pandémia? Rast pracovných miest sa bude viac koncentrovať na vysoko kvalifikované pracovné miesta, napríklad v zdravotníctve alebo v oblasti vedy, technológiách, strojárstva a matematiky. V každom prípade je čas sa prispôsobiť a pripraviť sa na zmenu. Svetové ekonomické fórum zdôrazňuje, že rola technológií v biznise je a bude dôležitá a predpovedá, že ich prijatie bude v najbližšej dobe kľúčové. Hovoríme tu o významných zmenách zo sveta IT, veľké dáta, cloud computing a umelá inteligencia. Pričom až 75% firiem plánuje začať týchto silných hráčov používať. Táto technologická revolúcia nie je len o nových vymoženostiach a algoritmoch, ale práve otvára kopu nových príležitostí a pracovných ponúk a miest a zameraní. Tak sa poďme pozrieť, aké sú trendy, čo sa týka trhu práce. Pravdepodobne ste už počuli o tom, že umelá inteligencia nám ukradne prácu. Ak ste o tom nepočuli, tak ja som to hovoril na začiatku a fakt by ste ma mohli počúvať. No ale v skutočnosti je skôr tvorcom práce, ako jeho zlodejom. Taký Robin Hood, alebo tak. Namiesto ohrozovania ľudskej pracovnej sily má podporiť pracovné príležitosti. Umelá inteligencia pomáha zrýchliť krivku učenia, vďaka čomu sa každý ľahšie zoznámi s novými špecializáciami. Umelá inteligencia môže posilniť naše schopnosti, takže môžeme lepšie a efektívnejšie využiť našu prirodzenú povahu a byť tak spoločenskými a inovatívnymi bytostiami. Skrátka, umelá inteligencia so všetkými svojimi schopnosťami o naberaní a spracovaním údajov je skôr asistent a pomocník, než aby to bol nejaký náš nový šéf alebo kolega. Tak možno je čas sa s ňou naučiť pracovať. Napríklad nepomohla s týmto scenárom. Si myslíte, že toto všetko by som ja vymyslel z hlavy? Túdle! Okrem toho nástroje ako ChatGPT sú na skvelej ceste, aby zmenili a uľahčili spôsob, akým vykonávame 2/3 našich povinností. A teda suma sumarum, očakáva sa, že technológia vytvorí viac pracovných miest, ako vďaka nej zanikne. Takže díky OpenAI a všetky tieto firmy, ktoré na tom pracujú. Very good. A čo preteky medzi ľuďmi a strojmi na pracovisku? Je to síce súboj, ale nie je až tak vzrušujúci, ako sa predpokladalo. Aj keď pre niektorých akože proti gustu žiaden dišputát, keď vám to príde vzrušujúce. V súčasnosti vykonávajú stroje 34% práce a teda stále vyhrávame. Ako príklad si vezmite napríklad svet výroby, kde stále väčšina pracovníkov pracuje, ale používa tie stroje, aby pracovali za nich, čiže boli povýšení na manažerskú funkciu, dá sa povedať. Svet bojuje s klimatickou krízou a my tu máme obrovskú vlnu smerujúcu k udržateľnosti. Nejde len o dobrý pocit alebo spoločenskú zodpovednosť firiem, je to o všeobecnom posune, ako firmy fungujú, o integrácii ekologických praktík a to má za následok vznik nových pracovných miest a rolí.
Príkladom sú špecialisti na trvalú udržateľnosť, ktorých pracovné pozície stúpajú v rebríčku pracovných pozícií. Nech sa páči, Peter Althoff, táto veta bola dobrá. A čo teda zrobíme s týmito informáciami? Buďte kreatívni s technologickými nástrojmi, aktívnejšie pracujte a skúšajte a zlepšujte sa s technologickými výmoženosťami ako je ChatGPT, DALL-E a všetko, čo každý deň vyjde, aj toho milión, dá sa v tom zlepšovať. Ja som teraz objavil, čo všetko sa dá robiť vo Photoshope len pár klikmi. Akože halo. Zároveň začnite s jednoduchým technickým samovzdelávaním. Vďaka kurzom, workshopom, YouTube videám môžete veľmi ľahko nadobudnúť nové a strašne užitočné informácie. A to nie je len YouTube, je to aj Skillme.sk, Coursera a podobne. Skrátka, internet ťa naučí, ako robiť s internetom. Chápeš? A v neposlednej rade zamyslite sa nad konceptom udržateľnosti. Získajte bližšie informácie o rôznych udržateľných praktikách, o ich význame, aby ste lepšie pochopili tzv. Zelené hodnoty. Pretože tie z viac a viac firiem a vďaka Bohu za to, však my tu zhoríme, viete, ak je mne v tomto skleníku, čo tu žijem. Sorry, a dosť bolo o mne. Dnešná realita mladých ľudí je taká, že nie ste len ovplyvnení technológiami, ale prakticky ich ovládate na vysokej úrovni. Hovoríme o jednoduchej umelej inteligencii, práci na sociálnych sieťach alebo všeobecne online. Ako by to bol váš druhý jazyk. Stavil by som svoje posledné euro, že väčšina z vás už pracovala s ChatGPT. Výzva je skôr na strane manažerov a ich spoločnosti. Ako pochopiť, efektívne trénovať a riadiť túto technicky zdatnú generáciu. Technologické schopnosti, ktoré ste si osvojili prirodzene a bez nejakej driny, je presne to, po čom zamestnávateľia túžia. Už viac ako 80% čerstvých absolventov, ktorí sa nezameriavali na žiadne technologické štúdium, vstupuje na trh práce s určitými technologickými zručnosťami. Skrátka, máme to v krvi, je nám to prirodzené, vieme zrobiť toto a zároveň používať ChatGPT, jeden prsták a druhý píšem, hej? Približne 75% absolventov však tvrdí, že je neustále dôležité svoje vedomosti aktualizovať, zlepšovať, posúvať, updateovať na dnešnú dobu, pretože tá doba je naozaj rýchla, ale my sme v nej fakt doma. A je to aj dobrá správa pre každého, kto sa cíti viac doma v tradičnom svete. Ľudská interakcia nestratila svoju hodnotu, ide o to správne zvážiť, kedy je osobný kontakt dôležitejší ako digitálne pohodlie. Vlastnosti, ktoré nás definujú ako človeka, sú empatia, kreativita a hlavne kritické myslenie. Tie zostávajú neporovnateľné s technológiami. Čo sa týka rozvíjajúceho sa pracovného prostredia, je tu ďalšia dobrá správa. Bariéry tzv. Skleneného stropu, ktoré sú udané vysokoškolským vzdelaním a rôznymi titulmi, idú postupne do úzadia. Čiže aj ľudia ako ja sa v dnešnom svete až tak nestratíme. Stačí, že viete byť aktuálny, šikovný, zručný a zábavný. Zároveň organizácie čoraz viac oceňujú alternatívne formy vzdelávania, a teda konkrétne workshopy a kurzy, pretože tam vás naučia to, čo oni napríklad presne hľadajú. A teda tento vývoj otvára cestu pre tých, ktorí nechcú žiť životom vysokoškolského vzdelávania, ale stále majú chuť na sebe pracovať. Na zručnostiach totiž nikdy nezáležalo viac. Keď firmy zamestnávajú na základe zručnosti a nie na základe titulov, vytvárajú rozmanitejší a prispôsobivejší kolektív ľudí. To je absolútne nevyhnutné na to, aby udržali krok s rapidným tempom zmien. Keď sa vaši budúci zamestnávateľia zamerajú na to, aby vám pomohli vybudovať viacero zručností prostredníctvom práve spomínaných kurzov a workshopov, podporujú tým hlavne váš kariérny rast, čo je nevyhnutné pre zvládanie zmien na trhu práce. Všetci zamestnanci, ktorí ráno vstanú, pri pohľade do zrkadla si povedia jedno krédo, všetku silu danú cenu. No a hneď máme krajší deň. Si zdvihnem. Áno, počúvam. Robíme jednu videoprezentáciu a tu potrebujem mať ticho. Ja ti zavolám, keď skončíme, dobre? Pardon. Moja práca spočíva najmä v tom, aby som dohliadal na technický stav daných zariadení, ktoré sú mne zverené. To znamená troskové vozne a takisto aj žeriavy, ktoré vidíte tuto aj za mnou. Danucem je najzamestnávateľ roku 2023 a mimo toho je to zamestnávateľ, ktorý rozhodne má budúcnosť a má čo ponúknuť aj mladým ľuďom. V rámci svojej roboty, čo mám najradšej? 14:00, keď je odchod z práce. Baví ma to, že to nie je monotónna činnosť, že nie som zavretý v jednej miestnosti, kde trávim 8 hodín. Proste stretávam sa tu s rôznymi problematikami, ktoré treba riešiť. Tá práca ma baví, proste vždy treba niečo riešiť nové. Mňa to baví. A to vážne.
Ahoj, moje meno je Majka a pracujem vo Ferrobetóne ako bezpečnostný a požiarny technik, čiže OSNS and Fire Protection Technician. Niekedy sa to dá nazvať aj ako policaj, pretože musíme dodržiavať všetky pravidlá a predpisy, ktoré máme, aj legislatívne, aj interné. Ferrobetón je dcerskou spoločnosťou Danucem. Vyrábame tu rôzne prefabrikované prvky. Vyrábame tu rôzne mostové nosníky, rôzne nadrozmerné alebo teda veľké betónové prvky, alebo napríklad ako môžeme vidieť tu aj tunely. Grise je prevádzka, kde sa stále niečo deje, čiže máme tu taký nepísaný slogan, že furt dačo. Tak túto robotu som si vybral hneď po strednej škole. Musel som zarábať peniaze, potreboval som peniaze. Kvôli peniazom a dobrému kolektívu. Operátor rotačnej pece má na starosti vypaliť kvalitný slinok, správne dávkovať alternatívne palivá, sledovať emisie. Iba málo ľudí vie, že naša cementáreň v Turni je cementárňou s najnižšou uhlíkovou stopou na celom svete. A na to sme veľmi hrdí. Mojou hlavnou úlohou je koordinovať a zabezpečovať činnosti, aby boli v súlade s ochranou životného prostredia, monitorovať emisie, zabezpečovať plynulý odvoz priemyselného odpadu, kamenivo, ktoré je používané pri výrobe slinku a cementu, vieme nahrádzať inými materiálmi, napríklad recyklátom z stavebného odpadu. A vieme používať alternatívne tuhé palivá, ktoré nahrádzajú vo veľkej miere tradičné fosílne palivá, sú vyrobené z nerecyklovateľného priemyselného odpadu, ktorý by skončil inak na skladkách. Mne sa na tejto práci najviac páči to, že nie je stereotypná. Človek sa môže rozvíjať vo viacerých smeroch. Máme možnosť absolvovať rôzne školenia a páči sa mi to, že sa firma snaží udržateľným spôsobom vyrábať niečo, čo budeme potrebovať nasledujúce 10 ročia a v podstate stále. Vedúcim posunu je u nás človek, ktorý riadi rušňovodiča v podstate, dáva mu návesti, to sú vlastne rozkazy. No, rozkazujem. Rušňovodič robí klasickú prácu rušňovodiča, takže riadi ho vedúci posunu a počúva jeho príkazy. Je to určite zodpovednosť, ale tak ako v každej práci musíme dávať pozor, či už na seba alebo kolegov. No ja som rastol tak napríklad, keď som nastúpil pred 2 rokmi ako vedúci posunu, vypracoval som sa na rušňovodiča. Jasne, som z toho rád. Tak ja vám ďakujem a dovidenia. Teším sa na vás. Ahojte. Čaute. A poďte k nám. Veď sa má tak, že všetok tento spoločenský progres a zmeny, o ktorých sa rozprávame, sa stanú, či chceme alebo nie. Pre niektorých z vás to môže byť desivé, no kľúčové je zamerať sa na to, aké zmeny máte v rukách vy a nad čím máte reálne moc. Ahojte, moje meno je Peťuš a v nasledujúcich pár minútach vám ukážem, ako si nájsť svoje ideálne miesto vo svete práce, ako rozoznávať a komunikovať s rôznymi typmi ľudí, ale hlavne, kam so svojimi jedinečnými vlastnosťami a schopnosťami dokonale patríte. Tieto informácie odo mňa berte skôr ako také postrčenie, aby ste sa zamysleli nad tým, aký máte potenciál. Pamätajte však na to, že je to vaša vlastná cesta, ktorá bude samozrejme jedinečná. Hoci mnohí z vás majú odlišné životy a rôzne sociálne alebo ekonomické podmienky, stále máte moc nad tým, kde sa rozhodnete zamestnať. Prečo sa teda nepokúsiť dosiahnuť ten najlepší možný scenár? V roku 1958 začal americký psychológ John Holland pracovať na tom, čo je dnes známe ako teória výberu kariéry. Hollandovým cieľom bolo preskúmať vzťah medzi osobnostiami ľudí a ich profesiami. Uvedomil si aj to, že ak robíte to, čo vás skutočne baví a zaujíma, budete produktívnejší a tým samozrejme aj spokojnejší. Na základe jeho výskumu dokážeme identifikovať 6 oblastí, alebo teda typov osobnosti. Každému typu osobnosti je priradené jedno písmeno a práve prvé 2-3 písmená identifikujú vaše hlavné oblasti záujmu. Existuje mnoho online testov, ktoré si môžete urobiť, aby ste zistili svoj typ osobnosti, ako napríklad test.osobnosti.riasek.sk. Poďme sa na to teda pozrieť bližšie. Realistickí ľudia sú manuálne zruční. Prirodzene ich priťahuje fyzická práca a typy problémov, ktoré možno riešiť za pomoci nástrojov alebo zariadení, a to hlavne v oblastiach ako je stavebníctvo, poľnohospodárstvo alebo strojárstvo. Preferujú prácu s vecami pred prácou s ľuďmi.
Často nachádzajú radosť z rozoberania vecí a rôznych prestavieb, pričom radi analýzujú mechaniku vecí. Aby vynikli, zapájajú sa do praktických projektov, stáží alebo odborných školení. Možné kariérne smery zahŕňajú práci v oblasti inžinierstva, pilotovania, farmárčenia, staviteľstva, mechaniky alebo dokonca aj športu. Títo ľudia majú tendenciu vyhýbať sa abstraktnej teoretickej práci a môžu byť nešikovní s úlohami, ktoré si vyžadujú rozsiahlu sociálnu interakciu alebo rutinné papierovačky. Výskumníci sú prirodzení myslitelia a riešitelia problémov. Majú vášeň pre výzvy v oblasti vedy, experimentovania, pozorovania alebo objavovania. Sú analyticky zvedaví a intelektuálni. Vynikajú v kariérach, ktoré zahŕňajú výskum a analýzu, ako napríklad v oblasti environmentálnej vedy, biológie, psychológie alebo medicíny. Kariérne cesty pre tento typ osobností zahŕňajú kriminalistiku, farmakológiu, chémiu, laboratórnu prácu, zoológiu alebo výskum v oblasti životného prostredia. Ľudia s výskumníckym typom osobnosti sa častokrát vyhýbajú vedúcim a obchodným pozíciám. Môžu mať tiež problém s kariérami, ktoré od nich vyžadujú nadmernú sociálnu interakciu. Viac ako práca s ľuďmi alebo vecami im vyhovuje práca s myšlienkami. Umelecké duše sú poháňané kreativitou. Nachádzajú svoje poslanie v umení, komunikujú svoje pocity tým, že sa prejavujú a seba realizujú. Sú kreatívni, expresívni a originálni. Prosperujú najmä v prostrediach, kde môžu zdieľať svoju víziu a inšpirovať ostatných. Kariérne cesty, ktoré sú v súlade s povahou umeleckej duše, zahŕňajú grafický alebo modný dizajn, hudbu, ilustráciu, tanec alebo dokonca aj moderovanie. Umelecké typy sa môžu vyhýbať konvenčným, štrukturovaným prostrediam a často mávajú problém s úlohami, ktoré vyžadujú presné dodržiavanie pravidiel alebo definovaných postupov. Oveľa radšej sa zaoberajú nápadmi ako nejakými praktickými záležitosťami. Sociálne typy prosperujú pri pomoci a navigovaní iných. To ich robí ideálnymi typmi pre úlohy v oblasti zdravotníctva alebo vzdelávania. Sú prirodzene empatickí a podporujúci, s hlbokou schopnosťou stotožniť sa a súcitiť. Často sa stávajú dôverníkmi a vždy sa na nich dá spoľahnúť. Kariérne cesty, ktoré im vyhovujú, zahŕňajú poradenstvo, prácu v policajnom zbore, zdravotníctvo a medicínu, sociálnu prácu, podporné pracovné pozície v biznise alebo špeciálnu pedagogiku. Ich slabé stránky môžu zahŕňať zanedbávanie vlastných potrieb pri sústreďovaní sa na pomoc iným, vyhýbanie sa súťaživým prostrediam alebo príliš analytickým spôsobom práce. Podnikaví jednotlivci sú fantastickí v presviedčaní. Sú to dobrodružní vizionári a odvážni vodcovia, ktorých priťahuje práca v oblasti podnikania, politiky alebo marketingu. Ide o dynamických, ambicióznych a charizmatických ľudí, ktorí vynikajú v prostredí, kde môžu využiť svoje komunikačné schopnosti a strategické myslenie na dosiahnutie inovatívnych a optimistických cieľov. Vhodné kariérne cesty zahŕňajú politiku, podnikanie, konzultačné smery, právo, manažment, cestovné agentúry alebo promotérstvo a vzťahy s verejnosťou. Ich slabé stránky sú napríklad netrpezlivosť s detailnými úlohami. Majú sklon vyhýbať sa kariéram, ktoré vyžadujú výraznú pozornosť na detail. Oveľa radšej pracujú s ľuďmi a nápadmi ako s vecami. Konvenční alebo kancelárski jedinci oceňujú poriadok a štruktúru. Vynikajú v úlohách, ktoré zahŕňajú dodržiavanie postupov, prácu s dátami alebo číslami. Taktiež plánovanie práce alebo rôznych udalostí. Sú organizovaní, metodickí a spoľahliví. Majú talent pre zavádzanie poriadku do chaosu, vytvárajú systémy, ktoré zvyšujú produktivitu a efektivitu. Kariérne cesty, ktoré sú pre týchto ľudí ako stvorené, sú napríklad účtovníctvo, správa databázy, kancelárska práca, knihovníctvo, bankovníctvo alebo úradníctvo. Medzi ich slabé stránky patrí neochota prijímať zmeny a sklon vyhýbať sa nejasným alebo kreatívnym úlohám, ktoré vyžadujú myšlienkovú flexibilitu. Radšej pracujú s číslami a slovami ako s ľuďmi a nápadmi. Teraz si povieme, ako môžeme tieto informácie pretaviť do praxe. V prvom rade si tak ako ja môžete spraviť online test osobnosti. Navštívte stránku test.osobnosti.riasek.sk a zistite, ktoré z týchto 6 charakteristík u vás dominujú. Keď už budete poznať váš typ osobnosti, môžete preskúmať možnosti zamestnania, ktoré zodpovedajú vašim silným stránkam a záujmom a možno nájdete inšpiráciu na svoje budúce zamestnanie. Zvážte tiež to, ako môžu vaše aktuálne koníčky a schopnosti ovplyvniť váš kariérny rozvoj a potenciálne zamestnanie. Tým, že budete poznať svoj riasek model, sa môžete efektívnejšie zamerať na tie oblasti, na ktoré máte vlohy. Na druhú stranu poznať len svoje vlohy nestačí. Poďme sa teda pozrieť na ďalšiu typológiu, ktorá vám priblíži to, kým ste. Thomas Erikson, švédsky behaviorista a svetovo uznávaný autor,
sa vo svojej tvorbe inšpiroval istým generálnym riaditeľom, ktorý mal pocit, že je obklopený idiotmi. Erikson sa ho kriticky spýtal, ale kto týchto idiotov zamestnal? Eriksonov prístup k tomu, akými štýlmi navzájom komunikujeme, je pozoruhodný pre svoje praktické využitie. Bez ohľadu na to, či sa snažíte sami sebe lepšie porozumieť, alebo sa snažíte len efektívnejšie komunikovať s ľuďmi okolo vás, táto typológia je presne pre vás. Erikson rozdelil ľudí podľa 4 farieb na základe týchto hlavných komponentov, ktoré nás formujú. Extroverzia, introverzia, orientácia na ciele a orientácia na ľudí. Čas sú peniaze. Čo z toho mám? Malo to byť hotové už včera. Toto často počujete práve od červených ľudí. Ide o ľudí, ktorí žijú pravidlom urob to teraz, premýšľaj o tom neskôr. Sú stále v pohybe, poháňaní nekonečnými nápadmi, ktoré jednoducho nepočkajú. Nie sú to tí, ktorí sa roztápajú nad maličkosťami alebo sa príliš utápajú v pocitoch a emóciách, pretože sú zaneprázdnení honbou za ďalším dobrodružstvom. V skupine častokrát udávajú tempo a prirodzene sa z nich stávajú lídri. Červených je veľmi málo, čo odráža bežnú sociálnu štruktúru. Máme prirodzene malý počet týchto cholerických vodcov, no za to mnoho následovateľov. Neznie to najlepšie? No jasné, roztočíme to. Pohodička, žiadny stres, to dáme. Ups. Áno, toto je žltá osobnosť. A rovnako ako tie červené osobnosti, aj oni sú extrovertní ľudia. No ide im skôr o vzťahy, než o nejaké úlohy a ciele. Žlté osobnosti žiaria talentom, kreativitou a schopnosťou nadväzovať kontakty. Sú to sangvinici, ktorí prinášajú radosť všade, kam prídu. Ich nekonečná pozitívna energia a skvelé nápady sú tajnou zbraňou, ktorú s radosťou ukazujú na každej party alebo brainstormingu. Skôr, než začneme konať, premýšľajme. Počkať, aké zmeny? Poriadne si ich premyslíme. Som tu s tebou a počúvam ťa. Toto sú rôzne spôsoby, akými sa dá opísať zelená osobnosť. Sú to uvoľnení, pokojní a vyrovnaní ľudia. Predstavte si niekoho, komu ide hlavne o pokojný život bez zhonu. Títo ľudia sú vašou oporou v tíme, nenaháňajú sa za svetlom reflektorov, ale udržiavajú plynulý chod vecí a uprednostňujú harmóniu pred chaosom. Niekedy sa môže však zdať, že zelení váhajú pri nových situáciách až príliš dlho, kým sa naozaj rozhodnú. Títo flegmatickí introverti sú spokojní vo svojom vlastnom tichom kútiku a vďaka nim je svet stabilnejší. Všimli ste si, že sú opakom červených ľudí? Odkiaľ presne máte tieto informácie? Počkaj, toto ale nebolo podľa plánu. Modrí sú analytici. Sú to tí, ktorí sa ponárajú do detailov a uisťujú sa, že je všetko tak, ako má byť. Sú to myslitelia, ktorí používajú nástroje a tabuľky na odhaľovanie komplexnosti problémov a prirodzene si dvakrát overujú fakty. Neprichytili by ste ich pri tom, ako sú stredobodom pozornosti. Sú totiž zaneprázdnení pozorovaním, analyzovaním a plánovaním vecí vo svojom vnútri. Sú to tí melancholickí perfekcionisti v dave ľudí. Sú to presne tí, ktorí neurobia krok bez konkrétneho plánu. Pomocou jednoduchého príkladu, a to vetou "zbehni prosím kúpiť mlieko", si poďme ukázať, ako by k tejto úlohe mohli pristupovať jednotlivé farby a demonštrovať tak ich jedinečné správanie. Začneme našimi červenými, extrovertnými a cieľavedomými ľuďmi. Keď takéhoto človeka požiadate, aby kúpil mlieko, nestráca žiaden čas. Zamieri priamo do obchodu, vezme mlieko, zaplatí a vráti sa. Ich poslanie je jasné a efektívne vykonané. Žiadne otáľanie ani rozmýšľanie, ide o jasne splnené úlohy. Netrpezlivosť červených voči meškaniu alebo neefektívnosti dokazuje ich zameranie na výsledky a ich vodcovské vlastnosti. Prejdime k žltým, ktorí sú extrovertní a sú to na ľudí orientovaní optimisti. Žltí, keď ich pošlete po mlieko, to môžu považovať za príležitosť na mini dobrodružstvo. S radosťou sa prejdú do obchodu, nechajú sa rozptýliť ďalšími zaujímavými položkami v obchode a po ceste sa pustia do rozhovoru so zamestnancami. Nebolo by vôbec prekvapujúce, keby sa vrátili s taškou plným všetkého, okrem mlieka. Ich detská spontánnosť je krásnym príkladom toho, ako sa dá nájsť radosť aj vo všednosti. Teraz sa pozrime na tých zelených, introvertov, ktorí sú však orientovaní na ľudí. Tvárou v tvár mliečnej misii sa zelení môžu cítiť trochu ohromení rozmanitosťou možností. Môžu tak stať v uličke s mliečnymi výrobkami a rozmýšľať, či kúpiť mandlové, sojové alebo kravské mlieko. Pravdepodobne požiadajú majiteľa obchodu o radu. Budú sa totižto snažiť spraviť čo najrozvážnejšie rozhodnutie. Tendencia zelených vyhýbať sa konfliktom alebo nestabilite počiarkuje ich solidárnu a empatickú povahu. A nakoniec naši modrí, introvertní a na cieľ orientovaní myslitelia. Ešte predtým, ako modrý vyjde z dverí, sa opýta na konkrétny typ mlieka, ktorý treba kúpiť. Chcú mať vopred jasno,
Ako sa dá táto úloha splniť na 100%? Pri výbere mlieka v obchode si títo ľudia nezabudnú pozrieť dátum spotreby a zvážia, čo ak by náhodou nemali v obchode zrovna toto žiadané mlieko. Nevadí, pretože oni sa už dopredu opýtali, aké alternatívne mlieko keď tak kúpiť. Potreba presnosti a opatrný prístup k rozhodovaniu odrážajú perfekcionizmus, ktorý majú v sebe modrí ľudia prirodzene. Poďme si teda povedať, ako tieto informácie využiť v praxi. Identifikujte svoj komunikačný štýl vďaka literatúre od Thomasa Eriksona. Počas komunikácie s inými ľuďmi si skúste všimnúť tieto rozdiely a prispôsobiť im váš komunikačný štýl. Skúste využiť tieto poznatky v rámci tímových projektov a odsledujte si, či má spolupráca na projekte lepší priebeh. Žiadna typológia samozrejme nie je dokonalá. Táto kniha ponúka skôr praktické možnosti, ako lepšie spoznať seba alebo ľudí okolo nás. U väčšiny z nás dominujú práve dve farby, takže by bolo veľmi ťažké nájsť niekoho, kto je prototypom len jednej. Či už sme červená a žltá farba, ideálna napríklad pre marketing, alebo modrá a zelená, perfektná pre projektový manažment. Všetci sme do určitej miery zmesou, ktorá ukazuje rôznorodú, ale zároveň prepojenú povahu našich osobností. Nebojte sa teda spoznať samých seba lepšie. Dá sa to napríklad touto cestou. V Doprastave vieme, že na detailoch záleží. Aby sme budovali udržateľné a inovatívne projekty, staviame už na každodenných maličkostiach. Sme inžinieri, technici, majstri, ktorí svojou prácou menia Slovensko k lepšiemu. Každý deň však budujeme niečo ešte väčšie. Silný tím, ktorý zanechá stopu. Darí sa nám to vďaka odbornosti, skúsenostiam a profesionalite, ktoré nás posúvajú vpred. A firemnej kultúre, ktorá v nás prebúdza to najlepšie. Je pre nás dôležité zdokonaľovať naše telá aj mysle, aby sme svoje schopnosti mohli zúročiť pri tých najväčších projektoch. Vyvíjame na to nové postupy a využívame najmodernejšie technológie. A tak sme pripravení na všetko, čo si pre nás akýkoľvek projekt pripraví. Stavba je dobrodružstvo plné víziev. Zažite ho spolu s nami, pretože v Doprastave veríme, že úspech každého projektu začína spokojnými kolegami. Pridajte sa k nám a položte základný kameň svojej budúcnosti. Doprastav. Tradícia, kvalita, profesionalita. Bez ohľadu na to, aká ste farba, všetci sme ľudia s emóciami. V prieskume spoločnosti McKinsey & Company z roku 2022 generácia Z zaznamenala pozoruhodne vysokú mieru problémov s duševným zdravím. A viac ako polovica dostala diagnózu duševnej choroby. Je to seriózny problém, no na tejto lodi sa neplavíte sami. Volám sa Matúš Okejček a rád by som sa spolu s vami pozrel na vzťah duševného zdravia a práce. Vedeli ste, že firmy stratia až 32 dní produktivity kvôli depresii zamestnancov? Je to pripomienka toho, aké dôležité je v zamestnaní prosperovať bez újmy na duševnej pohode. Ale nezabúdajme na horskú dráhu, na ktorú nás zobrala pandémia. Napriek tomu, že sa svet po väčšine z pandémii spamätal, zamestnanci stále cítia vysokú mieru stresu. To je dôvod, prečo väčšina zamestnancov potichu končí. Inak povedané, svoju prácu už nevykonávajú s nadšením. Je to škoda, lebo pocit zmysluplnosti v práci je dôležitý práve pre znižovanie stresu. Až tak rovnováha medzi pracovným a súkromným životom, inak povedané work-life balance. Štúdie dokazujú, že pracovať viac ako 45 hodín týždenne je škodlivé nielen pre fyzické, ale aj duševné zdravie. To neznie ako sranda však, pretože rovnováha medzi pracovným a súkromným životom je o tom, aby ste dosiahli zlatý stred, kde sa neprepracujete a stále máte čas na ľudí a činnosti, ktoré vás bavia. Prieskum duševnej pohody v práci zdôrazňuje, že potreba zdravého pracovného prostredia nebola nikdy dôležitejšia ako je dnes. Pričom 84% ľudí má svoju duševnú pohodu ako hlavnú prioritu, čo je asi správne. A nezabudnime ani na úzkosť pri hľadaní zamestnania, teda nepohodlie, ktoré zažívame, keď si hľadáme novú prácu. Je to veľmi bežné a môže sa to stať každému bez ohľadu na vaše skúsenosti alebo kvalifikáciu. Ale nebojte sa, nie sme tu len na to, aby sme hovorili o problémoch, sme tu, aby sme hovorili o riešeniach. Model Spire slúži ako vaša osobná kolekcia nástrojov nie len na prežívanie, ale aj na prosperovanie v každom aspekte vášho života. Vrátane duchovnej, fyzickej, intelektuálnej, vzťahovej a emocionálnej pohody.
Začníme s duševnou pohodou. Meditácia nie je len pre zenových majstrov, je pre úplne každého. Takže nájdete si tiché miesto, pohodlne sa usaďte a nastavte si časovač na 10 minút. Začnite niekoľkými hlbokými nádychmi, aby ste sa zamerali len na vzduch, ktorý vstupuje do vášho tela a pomaly odchádza so všetkým vašim stresom. Ak sa vám myseľ zatúla inde, sústreďte sa na svoj dých a možno zvážte počúvanie meditácií z YouTube, Spotify alebo Netflixu, kde vyšla super séria Guide to Meditation, by the way, ktorá vám na začiatok môže pomôcť. Len pár minút denne môže viesť k lepším schopnostiam emocionálnej regulácie, zlepšeniu neuroplasticity a konektivity v mozgu, vďaka čomu budete mať aj lepšiu náladu. Prejdime k vášmu fyzickému ja. Áno, k cvičeniu. A nie je to o tom, že sa cez noc zmeníte na gym bro. Malé zmeny, akými sú chôdza do školy alebo kráčanie po schodoch namiesto výťahu, môžu spraviť obrovský rozdiel. Prečo? Pretože keď sa hýbete, váš mozog uvoľňuje endorfíny, chemické látky zodpovedné za to, že sa cítite dobre, ktoré sú ako prírodná droga. Uistite sa, že budete mať aspoň 7 až 9 hodín spánku a snažte sa dodávať telu palivo nespracovanými potravinami. A nezabudnite na silu dotyku, pretože 5 objatí denne znižuje stres, posilňuje zdravie a zlepšuje náladu. Udržujte si mozog v strehu pomocou denníka. Zapisovanie myšlienok a pocitov môže vyčistiť váš vnútorný mentálny chaos a priniesť pocit pokoja. Denník je taktiež účinný nástroj na zmiernenie stresu a môže mať viaceré formy. Napríklad voľné písanie. Nastavte si časovač a píšte nepretržite, bez obav o gramatiku alebo súdržnosť textu a zamerajte sa na čokoľvek, čo vás napadne. Ďalšie, emocionálne uvoľnenie. To môžete voľne písať o svojich pocitoch a skúsenostiach, aby ste tak ľahšie spracovali svoje emócie. A posledné, moje obľúbené, osobné plánovanie. Či už sú to odrážky na organizovanie úloh, cieľov a plánov, pretože takýmto plánovaním sa mentálne odbremeníte a zefektívnite vašu prípravu. A to možno všetci poznáte. Ponorte sa hlboko do tém, ktoré vás fascinujú, ako sú záhady vesmíru či komplexnosť umelej inteligencie. Chcete si osvojiť cudzí či programovací jazyk? Prihláste sa do online kurzu alebo si stiahnite aplikácie na samovzdelávanie. To všetko sú spôsoby, ako stimulovať váš mozog, pretože váš mozog má schopnosť učiť sa a rásť, aj keď starnete. Proces sa nazýva plasticita mozgu. Ale aby to tak bolo, musíte ho pravidelne trénovať. Teraz si povedzme niečo o vzťahoch. Vyvážiť prácu so záľubami a spoločenskými aktivitami nie je len zábava, je to nevyhnutné pre tvorivé šťavy vášho mozgu. Výskum hovorí, že silné sociálne vzťahy a vzájomná podpora sú najlepším predpokladom duševného zdravia v čase vysokého stresu. Skrátke, nájdete si super kamarátov, ktorým sa môžete vyplakať na pleť. Ale pri budovaní vzťahov s ostatnými neprehliadnite ten najdôležitejší vzťah zo všetkých. Vzťah so sebou samým. Pretože tráviť čas o samote je nevyhnutné na podporu sebauvedomenia a introspekcie, čo vám umožňuje spojiť sa so svojimi vlastnými potrebami, túžbami a pocitmi. Táto samota môže mať rôzne podoby, ako napríklad meditácia, venovanie sa svojim koníčkom alebo jednoducho prechádzka v prírode. V neposlednom rade preberme emočné zdravie. Tu vstupuje do hry vďačnosť. Zameraním sa na to pozitívne doslova preprogramujeme svoj mozog, aby ste boli šťastnejší a odolnejší. Pretože zmeníte svoje prírodzené tendencie vnímať len to zlé alebo nebezpečné, čo máme od našich pravekých predkov, lovcov a zberačov, čo museli non-stop žiť v strese. Toto nové nastavenie mozgu vedie k zlepšeniu nálady, lepšiemu spánku, zníženie stresu a celkovému pocitu pohody. V podstate to je hacknutie biologických systémov tela. Začnite tým, že si uvedomíte alebo napíšte 5 vecí, za ktoré ste každý deň vďační. Predstavte si každú osobu, skúsenosť alebo iný faktor, za ktorý ste vďační. Počuli ste už o umení nič nerobiť? Čím viac popri práci robíme iné veci ako napríklad pozeranie filmov, čítanie kníh, cestovanie, návšteva pamiatok, zažívanie nových chutí, vôní, zážitkov, tým viac nových nervových dráh si vytvárame a to je účinný spôsob podpory kreativity. Keďže kreativita je dôležitá pre väčšinu vedomostnej práce,
Vyhradenie dostatočného času a energie na iné aktivity ako prácu podporuje kreativitu. Teda niekedy to najlepšie, čo môžeme pre svoju prácu urobiť, je nepracovať. Aby však toto nebola vaša výhovorka stať sa lenivými, mnohé známe úspešné spoločnosti a organizácie si spočiatku vyžadujú veľa hodín práce a niekedy to môže byť extrémne. Inak by sme nemali spoločnosti ako Apple, Microsoft, Meta a iné giganty. Kľúčovým posolstvom je mať vždy na pamäti svoje ciele a ambície a podľa toho investovať do práce toľko času, koľko považujete za potrebné. Ale pamätajte, šťastný život nie je o neustálej eufórii, ide o celé spektrum emócií. Začlenením týchto praktík do každodenného života si pripravujete pôdu pre bohatšiu a plnohodnotnejšiu osobnú či kariérnu cestu. Tak čo, ste pripravení urobiť prvý krok? TSS Grade je stavebná spoločnosť s bohatou históriou a dlhoročnými skúsenosťami na slovenskom i zahraničnom stavebnom trhu. Naše základy sme začali budovať už v roku 1990. V tomto období sme svoju činnosť zameriavali najmä na zváranie koľajníc a výhybiek pre železničné a električkové trate, ako aj na samotnú rekonštrukciu železničných tratí. Od roku 2000 pôsobíme na stavebnom trhu pod obchodným názvom Trnavská stavebná spoločnosť, z ktorého následne vznikol názov TSS Grade. V roku 2001 sme začali postupne budovať certifikovaný systém riadenia kvality, environmentu a bezpečnosti, ktorý sa prejavil v efektivite celej našej činnosti. V súčasnosti ponúkame široké portfólio komplexných služieb súvisiacich s prípravou, výstavbou či rekonštrukciou stavebných objektov v Slovenskej a Českej republike. Zabezpečujeme spracovanie investičných zámerov, územných rozhodnutí, kalkulácií projektov a stavebných povolení podľa požiadaviek investora. Zrealizovali sme mnohé významné stavby s celospoločenským významom v rôznych segmentoch staviteľstva. Hlavnou činnosťou TSS Grade je realizácia veľkých dopravných stavieb v odvetví železničnej infraštruktúry. Keď sa vyberiete vlakom z Bratislavy do Košíc, tak sa našim projektom nemôžete vyhnúť. Či už to sú železničné stanice Trnava, Trenčín, Svit, Poprad, alebo koridorované trate ako napríklad úsek Považská Bystrica Púchov, alebo v súčasnosti ešte vo výstavbe úsek Poprad Lučivná. Ak poznáte Karloveskú radiálu, električkovú trať Nábajanského nábreží v Bratislave alebo modernizované električkové trate v Brne a Plzni, aj to sú projekty našej spoločnosti v rámci mestskej hromadnej dopravy. Naše stavby zrýchľujú a zefektívňujú dopravu či už na mestskej, regionálnej alebo národnej úrovni a prispievajú nemalou mierou k zvyšovaniu kvality života nás všetkých. V TSS Grade si plne uvedomujeme, že našou najväčšou hodnotou sú ľudia, ktorí u nás pracujú a vďaka ktorým môžeme realizovať projekty a vytvárať hodnoty pre budúce generácie. Preto chceme úspešne rozvíjať spoluprácu s vybranými strednými a vysokými školami so stavebným a technickým zameraním. Prepojenie teórie s praxou je kľúčové na výchovu budúcich odborníkov. Chceme dať žiakom a študentom stredných a vysokých škôl, ktorí sa chcú rozvíjať, možnosť absolvovania odborných praxí a stáží na našich pracoviskách a najmä projektoch, ktoré realizujeme prakticky na celom území Slovenska. Ak sa chceš rozvíjať a máš záujem, vieme ti ponúknuť aj platenú brigádu počas prázdnin alebo zmluvnú spoluprácu už počas štúdia, prostredníctvom ktorej budeš môcť získať nielen štipendium, ale najmä cennú odbornú prax v odbore. Čo je ale hlavné, vieme ti garantovať uplatnenie v našej spoločnosti po ukončení štúdia v pozícii adekvátnej tvojmu vzdelaniu. V TSS Grade podporujeme všetkých zamestnancov, ktorí majú chuť a odhodlanie na sebe pracovať a odborne sa posúvať vpred. Ak pracuješ u nás a chceš zvýšiť svoje vzdelanie a odbornosť štúdiom na vysokej škole popri zamestnaní, podporíme ťa nielen finančne, ale aj poskytnutím študijného voľna. Vieme ti pomôcť aj v prípade, že si študent a píšeš svoju záverečnú prácu alebo ročníkový projekt, ktorý sa zaoberá problematikou dopravných stavieb, stavebnej mechanizácie alebo železničnej infraštruktúry. V prípade, ak chceš naštartovať svoju kariéru, byť súčasťou úspešného príbehu alebo napísať svoj vlastný, spolupracovať na projektoch, ktoré tu budú ďalšie generácie, skús sa pozrieť na náš web tss.sk alebo nám jednoducho napíš na kariéra@tss.sk a určite spolu nájdeme riešenie.
Ahojte, volám sa Matúš a som študentom Žilinskej univerzity v Žiline na stavebnej fakulte. Počas dňa príležitosti na našej fakulte som mal možnosť stretnúť sa s firmou TSS Grade, ktorá mi ponúkla možnosť letnej brigády u nich vo firme na stavbe Čaca štátna hranica. Táto skúsenosť ma natoľko ovplyvnila, no sa s nimi rozhodol spolupracovať aj počas inžinierského štúdia. TSS Grade mi okrem štipendia garantuje aj pracovné uplatnenie u nich vo firme po ukončení štúdia. Ak chceš vedieť viac informácií, choď na stránku tss.sk. Milí študenti, milé študentky, práve si sa úspešne prelúskali jednou časťou z našich prednášok. Ďakujem za všetky stories, na ktorých nás označujete. Pokojne pokračujte, pretože na konci vyžrebujeme 3 z vás, ktorí dostanú fantastickú 50-eurovú poukážku do obchodu Alza, takže najkreatívnejšie 3 stories vyhrávajú. Vy označujte, dajte si prestávočku, choďte sa napiť, vycikať na záchod. Vidíme sa znova, vidíme sa opäť už o 10 minút. Každá prvá práca je nejaká. Niekedy je zvláštna, niekedy je trochu creepy a niekedy si hovoríš what? Tvoja prvá práca nemusí byť absurdná. Na stránkach profesia.sk si jednoducho vytvoríš životopis a nájdeš prácu, ktorá dáva zmysel. Sleduj Profesia.sk na TikToku a získaj náskok pred ostatnými. Ako vyzerá môj deň na univerzite v Anglicku? Ráno rýchla sprcha, hneď po nej som samozrejme musela deň začať kávou. Navarila som si skorší obed, keďže som školu začínala trošku neskôr. Popri obedovaní som sa stihla nachystať, no a tu už mierim do školy. Ja akurát sa nachádzam už v areáli nášho kampusu. Zvyknem do školy chodiť pešo, keďže to mám nejakých 15 minút. Mala som také pomalšie ránko, skorší obed, keďže mám školu dnes od 12. do 5. Akurát merím do knižnice podpísať nejaké e-maily a potom ma čaká prednáška aj seminár z psychológie. Tak poďte za mnou. Ale ešte predtým vám ukážem, že v akom nádhernom prostredí sa nachádza náš kampus. No povedzte, kto by nechcel študovať v takomto krásnom zelenom prostredí? Tu vás vítam už v našej knižnici, ja som si našla miestečko, podpísala som si na spomínané e-maily, taktiež pozrela materiály na najbližšiu hodinu, keďže dnešnou topik bolo health and safety a tu sa to naozaj neberie na ľahkú váhu. Spravili sme si na úvod kvíz, toto je veľmi známa EpiPen, ktorá sa používa na silné alergické reakcie. Tu nás vyslali nájsť najbližší defibrilátor v areáli a samozrejme naučili sme sa ho aj správne používať v prípade, ak sme ho museli použiť, za čo som ja veľmi rada. Ja sa hlásim už úspešne z postele, takto večer si zvyknem len pustiť nejaký film alebo prečítať dobrú knihu. Momentálne sa venujem dokončovaniu CVčka na magisterské štúdium, ale čoskoro to dokončím a potom už len vypnúť svetla a spať. Držím prsty na tej vašej ceste k štúdiu bez hraníc. Oplatí sa to, stojí to za to. Ve škole se mi smáli. Už v dětství jsem byl jiný. Dlouho jsem se styděl to přiznat. Sklony mám k tomu asi po tátovi, ale ještě mě v tom podpořili kamarádi. Už to sobě nedokážu dusit. Když se to dozví ostatní, pomůžu i jim. Člověk s tím bojuje, přemlouvá se, ale nedá se s tím nic dělat. Mám ráda matiku. Mám rád fyziku. Rád programuju.
Sleduj, prečo by si mali študovať na Ekonomickú fakultu Technickej univerzity v Košiciach. Nenaučíme ťa pracovať len v programoch na počítačoch, ale aj kedy a kde investovať. Naša fakulta ti otvorí dvere do sveta, aby si nemusel sedieť doma na gauči, ale študovať v angličtine či francúzštine a vycestovať do viac ako 40 krajín sveta. Investuj do seba a vidíme sa na EKF Tuke. Univerzita je začiatkom tvojho nového príbehu. Čaká na teba svet plný príležitostí, ktorý sme starostlivo budovali, aby si mohol naplno využiť svoj potenciál a smelo kráčať vpred. Nekážeme ti kam ísť. Dávame ti nástroje na vytvorenie svojej vlastnej cesty. Objav viac než len štúdium. Vytvor si zážitky na celý život. Trenčianska univerzita Alexandra Dubčeka v Trenčíne. Being an international student myself, I know it can be difficult to find information about studying in a foreign country and in a foreign language, so I'd like to help you. To begin, let me give you a brief introduction. Our university was founded in 1919. Today, it has 26 members covering all fields of study. Every year, about 40,000 students broaden and deepen their knowledge and skills at our institution. And among them, many are international students from more than 100 countries. You do not have to pay a tuition fee for bachelor's and master full-time studies if you come from an EU country or from a non-EU country with which Slovenia has concluded bilateral agreement on tuition fee waivers. The chance to have a new experience as an international student, learn a new language, meet new people, and see the world in a different light is actually the best thing you can give yourself. And Slovenia and Ljubljana are definitely places where you can experience this and much more. Tervakovský film vo svite vyrába špičkové polypropylenové fólie, ktoré sa používajú v elektromobiloch, solárnych elektrárniach a priemyselných systémoch po celom svete. Výroba prebieha na moderných, automatizovaných linkách, v čistom a bezpečnom prostredí. Za každým výrobkom stojí mladý a priateľský kolektív, v ktorom sa dá odborne a osobnostne rásť. Do nášho tímu hľadáme šikovných a zodpovedných ľudí, ktorí chcú po strednej škole rozbehnúť svoju kariéru. Ponúkame nadpriemerné platové podmienky v rámci regiónu, odborné školenia a aj istotu dlhodobého zamestnania. Ak hľadáte prácu, ktorá má budúcnosť, Tervakovský film je miesto pre vás.
Vítajte v druhej časti vysielania Readycon. Rád by som vám pripomenul, že až 50 z vás dostane poukážku v hodnote 50 €. Stačí, keď si po skončení tejto prednášky naskenujete do vášho telefónu QR kód, ktorý sa objaví na našej prednáške a vy nám zanecháte spätnú väzbu vo forme spätnej väzby. Presne tak. Nejde to jednoduchšie. 50 € do Alzy je akoby zadarmo. A budeme to žrebovať už zajtra, aby ste vedeli. Tak to tam pásni. Najprv sa zamerajme na to očividné. Strach z neistoty. Je normálne, že sa pri premýšľaní o budúcnosti cítite trochu stratený. Ale poviem vám pravdu. Každý z nás sa tak niekedy cítil. Ahojte, moje meno je Simona Ondrušková a dnes pracujem ako social media manažérka a počas najbližších pár minút sa spolu pozrieme na to, ako si získať prácu snov. Ako sme už zdôraznili, adaptabilita, teda schopnosť prispôsobovať sa, nie je len stereotypné slovo. Je to vaša tajná zbraň. Nájsť si prácu snov nie je také jednoduché, ako vybrať si, kam pôjdete na dovolenku. Je to o introspekcii, pochopení vašej osobnosti a vašich vášní. Je to o vytýčení si cesty v tomto lese plnom možností. Teraz si predstavte, že sa v tomto lese pohybujete pomocou kompasu, ktorý sa volá Ikigai. Ide o japonský myšlienkový koncept, podľa ktorého je možné premyslieť si vašu prácu podľa 4 hlavných aspektov. Za prvé, čo robíte radi? Nad čím radi trávite čas? Za druhé, v čom ste dobrí, zruční alebo sebavedomí? Za tretie, čo svet a komunita skutočne potrebuje? Za štvrté, za čo môžete reálne dostať zaplatené? Vaša vysnívaná práca vám zvyčajne nezaklope sama od seba na dvere. Nájsť si túto prácu vyžaduje úsilie a stratégiu. Ide o to, aby ste sa presadili, nadviazali kontakty a niekedy vytvorili príležitosti tam, kde sa zdá, že žiadne neexistujú. V tejto súvislosti sa bližšie pozrieme na model, ktorý načrtol britský mentor a rečník Chris Croft. Chris uvádza 6 hlavných kariérnych ciest, ktoré si môžete vybrať. Za prvé, podnikanie. Zakladanie podnikov ponúka potenciálne finančné uspokojenie z vytvorenia niečoho významného, ale prináša so sebou aj značné riziká. Za druhé, zosúladenie pracovného a osobného života. Takéto povolanie plynie zo silného osobného záujmu, pričom sa vaše hobby stane prácou na plný úväzok. Vďaka tomu ste v práci šťastnejší a je tam potenciál dobrého finančného zisku. Za tretie, korporátny rebrík. Šplhanie po korporátnom rebríčku často súvisí s vyšším platom a statusom, ale môže priniesť aj stres a narušenú rovnováhu medzi pracovným a súkromným životom. Štvrtý, predčasný odchod do dôchodku. Tento štýl zahŕňa zameranie sa na finančnú nezávislosť od skorého veku, na úkor toho, že človek obetuje svoju mladosť pre potenciálne finančné zabezpečenie v strednej dospelosti. 5. Ľahká práca. Voľba jednoduchého a stabilného zamestnania môže poskytnúť istotu, hoci nemusí ponúkať rovnaké finančné odmeny alebo kariérne príležitosti. Za 6. Povolanie z vášne. Nájdenie naplnenia v povolaní môže viesť k hlbokému pocitu zmysluplnosti, aj keď to znamená uprednostniť vášeň pred ziskom alebo statusom. Čo teda môžete teraz urobiť? Príjmite strach z neistoty. Uvedomte si a využite svoju neistotu ako pohonnú hmotu a snažte sa byť otvorení nevyhnutným zmenám. Objavte svoj Ikigai. Premýšľajte o svojich vášniach, zručnostiach, komunitných potrebách a možnostiach zárobku, aby ste si určili začiatok svojej kariérnej cesty. Zhodnoťte kariérne cesty. Zvážte podnikanie, zosúladenie pracovného a osobného života, korporátny rebrík, predčasný dôchodok, jednoduchú prácu alebo povolanie z vášne. Pre lepšiu orientáciu si zvolte ten smer, ktorý je v súlade s vašimi cieľmi a opäť budete o krok bližšie k tomu, čo má byť váš dream job. Získať vysnívanú prácu v dnešnom svete je čiastočne umenie, čiastočne veda a veľa vytrvalosti. Na tejto ceste však nie ste sami. Poďme sa na to bližšie pozrieť. Takže, kde môžete začať s hľadaním práce? Začnite seba reflexiou. Spýtajte sa sami seba, čo očakávate. Zvážte svoje zručnosti, záujmy, Ikigai model či 6 typov práce podľa Chrisa Crofta. Preskúmajte odvetvia a spoločnosti, ktoré sa zhodujú s vašimi ambíciami. Využite webové stránky spoločnosti, publikácie o odvetví alebo kariérne platformy, aby ste zistili, aké požiadavky tieto spoločnosti majú. Buďte si vedomi požiadaviek pracovných pozícií, o ktoré máte záujem. Môže to zahŕňať špecifické skúsenosti, kvalifikáciu či zručnosti, ktoré si ešte musíte vybudovať.
Nadviažte kontakty s odborníkmi vo vami požadovanej oblasti. Zúčastnite sa na podujatiach z odvetvia, navštívte workshopy či prednášky odborníkov, alebo sa pripojte k príslušným online komunitám, aby ste získali ich rady. Čo si ďalej musíte pripraviť? Uistite sa, že máte aktuálny životopis, ktorý zdôrazňuje relevantné skúsenosti a zručnosti pre pozície, o ktoré sa uchádzate. Vytvorte si šablónu motivačného listu, ktorú možno prispôsobiť pre každú prihlášku. Ukážte svoje nadšenie pre danú pozíciu a ukážte, že danej firme rozumiete. Vyčistite si profily na sociálnych sieťach od obsahu, ktorý by potenciálny zamestnávateľ nemal nájsť. Prezentujte svoje zručnosti a úspechy prostredníctvom multimediálneho obsahu, ako sú články, videá a podobne. Predcvičte si, ako sa v krátkosti predstavíte, alebo tzv. Elevator pitch. Buďte pripravení stručne komunikovať svoje zručnosti, schopnosti, skúsenosti a kariérne ambície, či už odborníkom z podujatí, ktorých sa zúčastníte, alebo na úvod pracovného pohovoru. Na všetky tieto 4 body sa bližšie pozrieme už o pár minút, no teraz vám predstavím najčastejšie chyby, ktoré ľudia robia počas hľadania práce. Jedným z hlavných chýb je rozptýlený prístup. Uchádzanie sa o všetko možné bez prispôsobovania žiadostí konkrétnym pozíciám, čo často vedie k nízkej miere odpovedí. Zamerajte svoje úsilie na príležitosti, ktoré sú v súlade s vašimi zručnosťami, záujmami a cieľmi. Kvalita je v tomto prípade dôležitejšia ako kvantita. Ďalšou chybou je podceňovanie prieskumu spoločnosti, kedy ľudia zvyknú nedostatočne prispôsobovať svoj životopis a motivačný list firemnej kultúre a hodnotám danej spoločnosti. Zanedbávanie nadväzovania kontaktov. Mnohé príležitosti prichádzajú vďaka známostiam, nie vďaka všeobecným žiadostiam o prácu. Investujte čas do budovania a rozvíjania vzťahov s odborníkmi vo vašom odvetví a neváhajte požiadať o radu alebo predstavenie ich spoločnosti. Nepripravenosť na pohovory alebo následné kroky po podaní žiadosti môžu tiež nepriaznivo ovplyvniť váš úspech pri hľadaní práce. Zistite si často kladené otázky na pohovoroch a nacvičte si vaše odpovede na ne. 3 najdôležitejšie kroky teda sú: sebareflexia. Zistite, čo hľadáte v práci. Zosúľadte svoje zručnosti, záujmy a skúsenosti s potenciálnymi pracovnými pozíciami, ktoré chcete získať. Urobte si prieskum. Zistite si bližšie informácie o spoločnostiach, o ktoré sa na základe pracovných portálov zaujímate. Prispôsobte svoj prístup tak, aby ste splnili požiadavky konkrétnej pracovnej pozície od konkrétnej spoločnosti. Dôkladne sa pripravte, aby ste sa vyhli bežným chybám. Aktualizujte svoj životopis, napíšte presvedčivý motivačný list, vyčistite svoj digitálny priestor a zdokonalte sa vo svojej sebaprezentácii. Cesta k nádeniu vašej vysnívanej práce si vyžaduje nielen vedieť, kde hľadať, ale aj dôkladnú prípravu a učenie sa z každého kroku tohto procesu. Ide o to, aby ste sa prezentovali ako najlepší kandidát nielen na papieri, ale aj osobne a online. Vypracovanie dokonalého životopisu a motivačného listu je viac ako len vymenovanie vašich skúseností. Ide o to, aby ste ukázali svoje úspechy, zručnosti a to, čo vás robí jedinečnými. Poďme sa pozrieť na to, ako by mal taký životopis a motivačný list vyzerať. Tvorba životopisu. Rozloženie a formát. Udržujte životopis formálny a ľahko čitateľný. Pre prehľadnosť používajte odrážky a zvolte čisté, jednoduché písmo, napríklad Arial veľkosť 12. Vždy prispôsobte svoj obsah. Prispôsobte svoj životopis každej žiadosti a zamestnaniu. Zdôraznite relevantné skúsenosti a zručnosti, ktoré zodpovedajú opisu pracovného miesta. Ľahko si tak zvýšite šance na pozvanie na pohovor. Vyčíslite dosiahnuté výsledky. Ak je to možné, používajte čísla na kvantifikáciu svojich úspechov. Namiesto riadenie tímu uvedte riadenie 10-členného projektového tímu. Kľúčové slová. Mnohé spoločnosti používajú softvér na skenovanie životopisov na špecifické kľúčové slová súvisiace s pracovnou pozíciou. Uistite sa, že ste zahrnuli relevantné výrazy z ponuky práce. Vzdelávanie a zručnosti. Uvedte svoje vzdelanie, certifikáty a všetky relevantné zručnosti. Nezabudnite na mäkké zručnosti, ktoré sú čoraz dôležitejšie. Neskôr počas vysielania budeme hovoriť aj o nich. Projekty a portfólio. V prípade potreby uvedte odkaz na svoje profesionálne portfólio alebo projekty, ktoré preukazujú vaše odborné znalosti. Aj málo je lepšie ako nič. Tvorba motivačného listu. Personalizácia. Ak je to možné, oslovte náborového pracovníka priezviskom. Osobný pozdrav je dôkazom pozornosti k detailom.
Predstavenie. Jasne uvedte, o akú pozíciu sa uchádzate. Uvedte vašu motiváciu pre danú prácu, aby daný náborový pracovník hneď pocítil váš záujem. Váš príbeh. Podielte sa o krátky príbeh alebo príklad, ktorý vyzdvihuje vašu kvalifikáciu na to, čo prinášate na danú pozíciu. Uvedte ho v súvislosti s cieľmi alebo hodnotami danej spoločnosti. Prieskum. Preukážte znalosť spoločnosti a to, ako vaše zručnosti a skúsenosti zodpovedajú jej potrebám. Ukážte, že ste o spoločnosť prejavili záujem a niečo si o nej vyhľadajte. Výzva k akcii. V závere vyjadrite svoju ochotu podeliť sa o to, ako môžete prispieť k rozvoju spoločnosti. Dodatočne spomeniem aj zo pár všeobecných odporúčaní. Využívajte online zdroje. Využite online nástroje na tvorbu životopisov a šablón, aby ste zjednodušili proces a zaistili dokonalý finálny produkt. Buďte struční. Váš životopis by mal mať rozsah jednej strany na každých 10 rokov praxe. Motivačné listy by mali mať približne 3 odseky. Korektujte. Preklepy a gramatické chyby znižujú dojem. Svoju prácu si 2-krát skontrolujte, alebo ju dajte skontrolovať niekomu inému. Zvážte možnosť použitia Grammarly alebo umelej inteligencie, ako napríklad Chat GPT. Používajte aktívny hlas. Používajte aktívne slovesá ako viedol, viedla, rozvíjal, rozvíjala alebo zvyšoval, zvyšovala, aby ste urobili silnejší dojem. Neustále sa zlepšujte. Hľadanie práce berte ako proces učenia sa. Vyhľadávajte spätnú väzbu a podľa toho upravujte svoj prístup. Takže, čo je v praxi nutné urobiť? Vytvorte si profesionálny životopis s relevantnými úspechmi a kľúčovými slovami podľa toho, o akú pracovnú pozíciu sa uchádzate. Napíšte personalizovaný motivačný list. V ňom oslovte personalistu priezviskom, ktoré bude uvedené pri pracovnej ponuke. Vyžiadajte si spätnú väzbu k obom dokumentom. Požiadajte niekoho blízkeho, aby skontroloval váš životopis a motivačný list, či v ňom nie sú chyby a či je dostatočne relevantný. Nezabudnite, že životopis a motivačný list sú vaše osobné marketingové nástroje. Mali by odrážať nielen vaše minulé úspechy, ale aj váš potenciál. Významne prispievať k budúcnosti danej spoločnosti, do ktorej sa snažíte dostať. Venujte čas ich starostlivému vypracovaniu a buďte o krok bližšie k vysnívanej práci. Hoci niektorí môžu generáciu Z označovať za lenivú, iní tvrdia, že jednoducho v životnom štýle uprednostňujú flexibilitu pred tradičnými kariérnymi cestami. Na premostenie tejto generačnej priepasti je pre zamestnávateľov a aj pre vás dôležité, aby ste sa orientovali v pracovných očakávaniach a zároveň zostali autentickí. Kľúčom k úspechu je príprava. Preskúmajte danú spoločnosť, spoznajte jej hodnoty, poslanie, firemnú kultúru a nedávne projekty. Čím viac toho viete o spoločnosti, tým lepšie môžete prispôsobovať svoje odpovede tak, aby boli v súlade s jej cieľmi a hodnotami. Pamätajte, že vo vedomostiach je sila. Potom je to vaša osobná značka. Urobte si čas a zamyslite sa nad svojimi silnými a slabými stránkami a jedinečnými výhodami. Čo vás odlišuje od ostatných kandidátov? Akú hodnotu môžete priniesť? Na túto tému sa pozrieme bližšie už o niekoľko minút. Poďme sa bližšie pozrieť na samotný pohovor. Počas neho majte na pamäti metódu STAR. Situácia, úloha, činnosť, výsledok alebo Situation, Task, Action and Result. Táto metóda vás navedie k tomu, aby ste poskytli štrukturované odpovede s opisom konkrétnej situácie, vašej úlohy, prijatých opatrení a dosiahnutého pozitívneho výsledku. Napríklad pri otázke o náročnom projekte opíšte kontext svojej povinnosti, prijaté kroky a úspešný výsledok. Precvičte si svoje odpovede, aby ste počas pohovoru pôsobili sebaisto a pripravene. Nejde však len o to, čo hovoríte, ale aj o to, ako to hovoríte. Venujte pozornosť reči tela, tónu hlasu, očnému kontaktu, prejavte nadšenie, buďte vystretí a nezabudnite sa usmievať. Môže vám to výrazne pomôcť pri budovaní vzťahu s účastníkmi pohovoru a rozhodne budete vyzerať profesionálnejšie. Poďme si teraz povedať, aké dôležité je klásť otázky. Nezabudnite, že pohovor je obojstranný. Nebojte sa klásť premyslené otázky, ktorými preukážete svoj skutočný záujem o spoločnosť a pozíciu. Svedčí to o tom, že ste do tej príležitosti investovali svoj čas. Nakoniec nezabudnite po pohovore utvrdiť kontakt dodatočným poďakovaním. Vždy pošlite personalizovaný ďakovný e-mail osobám, ktoré s vami viedli pohovor a vyjadrite v ňom vďačnosť za túto príležitosť.
Je to jednoduché gesto, ktoré môže zanechať trvalý dojem a odlíšiť vás od ostatných kandidátov. Na čo sa teda prakticky môžete zamerať? Preskúmajte hodnoty a projekty spoločnosti. Prispôsobte svoje odpovede na pohovore tak, aby boli v súlade s ich poslaním. Precvičte si odpovede metódou STAR. Pripravte si štrukturované odpovede, zdôrazňujúce vaše úspechy a schopnosti riešiť problémy. Pripravte si dômyselné otázky. Prejavte angažovanosť a záujem tým, že sa budete pýtať na ciele a výzvy spoločnosti. Na záver chcem povedať, že zvládnutie pohovoru si vyžaduje prípravu, sebadôveru a autentickosť. Vybavte sa základnými nástrojmi a stratégiami a choďte na každý pohovor s pozitívnym myslením a ochotou učiť sa. Ako to urobiť na budúce lepšie? So správnym prístupom budete na dobrej ceste k získaniu ideálnej práce. Toto je Tereska z Ostravy a Jakub z Bratislavy. Obaja sú stredoškoláci, ktorí premýšľajú, kam ďalej po maturite. Zaujímajú sa o technológie, chcú sa v nich ďalej rozvíjať, ale predovšetkým chcú, aby ich práca mala zmysel a bavila ich. Majú však veľa predsudkov o stavebníctve. Tak sme ich k nám pozvali, aby sa sami presvedčili. Tak vás tady vítáme, já se starám o komunikaci firmy a týmy pozemního stavitelství, co jsou byty, kanceláře a tak. Já jsem tady zodpovědný za umělou inteligenci a drony. Ale co bychom vám tady o tom povídali? Pojďme na stavbu. Tak tohle je fakt stavba, já jsem čekala víc bahna a všude lopaty. Bahno tady máme taky, ale snažíme se co nejvíce používat digitální technologie. Tady máme data z dronů a tady potom data ze strojů. Tak to si tu jen lítáš s dronem a říkáš mu, co máš dělat? Jo, ale pojďme se na to podívat ven. Ale takhle by to úplně nešlo. Tak my se jedeme podívat na ty byty. Čau. Čau. Ze všech těchto strojů, co vidíš kolem nás, máme hromadu dat. Snažíme se taky pravidelně stavbu nalétávat dronem a zaměřovat. Tohle je opravdu úplně jiný svět. Já jsem si myslela, že stavba je jen lopata a termoska, ale ty tu vypadáš jak Tony Stark bez brnění. Děkuju, ale to brnění máme taky. A ta helma ti docela sluší. Či když mám ráda technologii, ale neumím programovat, mám tu šanci? Každý z nás se tady učí za pochodu. A vždycky je to o podpoře lidí, kterou máš všude kolem. A co se stane, když dron zdrhne? Hele, to se neděje, ale v případě, že se to stane, tak dron vytrikujeme, anebo se vymluvíme, že to byla aktualizace softwaru. Ahoj. Ja som myslel, že tu budú starí chlapi, ale to vyzerá ako mladý startup. Jo, my máme fakt mladý tým, je super partu. A když chceš růst, firma tě podrží. Můžeš jet třeba na projekt ze zahraničí. A čo keď som úplne nový? Veď nemám žiadnu prax. To vůbec nevadí, my tě všechno naučíme. Důležitý je, že chceš a nebojíš se zeptat. Robíte niečo spolu mimo práce? Jezdíme na teambuildingy, nebo se třeba chodíme zahrát fotbal po práci. Jo a mimochodem, příští týden máme třeba sportovní dny. Jaj, tak to nie je len o práci. Super. Čekala jsem, že to bude nuda, ale naopak jsem si den moc užila. Skvělý tým, atmosféra, technologie, úplně jiný svět. Presne, hlavne nikto ti to nepovie, že si moc mladý, čo sa mi strašne páči. Skôr chcú tvoje nápady, ale nakoniec je to veľmi cool. A dáva to zmysel. Děkujeme za super den a rádi vás zase uvidíme. Mějte se. Ahoj. Čau. Ahoj. Hele, a víš o tom, že mají stáže v Norsku, Švédsku i v Americe? Wow, to je cool. A vieš, že vlastne oni zrecyklujú betón zo starého do nového? Majú ešte na to patent. Kým reálne si a kto je človek sediaci vedľa teba? Skús pomenovať niekoľko vlastností, ktoré definujú teba, tvojho kamoša a kamošku. Stavím sa, že ak sa zamyslíte, zistíte, že ste v mnohom podobní, ale aj rozdielni. Toto je v podstate niečo, čo nazývame osobný branding alebo osobná značka. Ahojte, volám sa Petra Hasarová a rada vám predstavím, ako dokáže každý z vás lepšie vyniknúť. Amelia Sordell, britská odborníčka vo svete osobného brandingu, ho opísala takto. Osobný branding znamená mať moc nad svojou reputáciou. Hádajte čo? Každý z vás už má svoju osobnú značku. Mať nad ňou moc znamená, že sa chopíte toho, ako vás ľudia vnímajú, či už ste s nimi v jednej miestnosti alebo nie. Teraz možno premýšľate, čo má osobná značka spoločné so získaním práce alebo plánovaním mojej kariéry.
Totižto niektoré pracovné príležitosti nie sú verejne inzerované, preto je dôležité pestovať svoju osobnú značku a dávať o sebe vedieť. Amelia zároveň predkladá niekoľko stratégií, ktoré sú užitočné aj pre úspešných a slávnych ľudí. Poďme si to teda rozobrať s niektorými známymi osobnostiami. Začnite definíciou svojich osobných cieľov. Napríklad PewDiePie vedel, že jeho talent v hraní a zabávaní ľudí môže byť jeho spôsob, ako zaujať. Spojením tvorby obsahu so svojou vášňou sa stal prvou veľkou senzáciou na YouTube. Ako na to? Konkrétne vymenujte svoje zručnosti a to, ako sa spájajú s tvojimi kariérnymi ambíciami. Prilákajte ten správny dav. Napríklad podcaster ako Joe Rogan zaujal poslucháčov rozprávaním o témach, ktoré s nimi rezonujú od MMA až po filozofiu. Vaša cieľová skupina? Tí, ktorí sa nielen zaujímajú o rovnaké témy ako vy, ale aj tí, pre ktorých je vaša forma komunikácie zaujímavá. Autenticita víťazí. Prezentujte sa rovnako ako Emma Watson, ktorá s pokorou bojuje za témy, v ktoré verí, ako napríklad rovnoprávnosť žien či ochrana životného prostredia, napriek jej sláve vďaka Harrymu Potterovi. Osobná značka sa v podstate točí okolo 3 základných činností. Váš obsah. To, čo zdieľate online, je odrazom toho, kto ste a čo prinášate do konverzácie. Je to metaforicky vaše digitálne podanie ruky s cudzými ľuďmi. Vaša angažovanosť. Účasť na diskusiách, prispievanie hodnotnými postrehmi a prepojenie s ostatnými online či fyzicky nie je len o získavaní sledovateľov, ide o budovanie vplyvu a ukazovanie svojich talentov. Vaša sieť ľudí. Zamerajte sa na prepojenie s 10 až 15 novými ľuďmi každý deň a identifikujte 20 až 30 spoločností, ktoré vás zaujímajú. Potom prevezmite iniciatívu a oslovte ich zamestnancov. Takýto proaktívny prístup vás dostane bližšie do ich radaru potenciálnych zamestnancov. Chápem, že pre niektorých z vás, najmä pre tých, ktorí sú introvertnejší, sa to môže zdať ako ťažká úloha. Pamätajte však, že ste sa vydali touto cestou na základe svojich silných stránok. Kľúčom je autenticita. Tá priťahuje tie správne príležitosti a zamestnávateľov. Teraz poďme vylepšiť váš LinkedIn profil, bránu do profesionálneho sveta. LinkedIn je vaša VIP vstupenka k úspešnej kariére, pretože má takmer 1 miliardu používateľov. Je to platforma pre hľadanie zamestnania, plnenie si podnikateľských či pracovných cieľov a najväčšia profesionálna sociálna sieť. Poďme teda na vaše herné plány krok po kroku. Odfoť sa alebo použij svoju aktuálnu zaostrenú fotku, kde bude tvoja tvár zaberať cca 60% záberu. Aspoň trochu sa usmievaj, aby bolo z teba cítiť pozitívnu energiu. Ako titulnú fotku si vyber obrázok, ktorý hovorí príbeh o tom, kto si a aké hodnoty zastávaš. Neuvádzaj len názov svojej práce. Podeľ sa o niečo viac o tom, čo ťa poháňa, tvoj profesionálny étos alebo to, čo ťa odlišuje. Použij napríklad technologický inovátor namiesto len junior vývojář softvéru. Vo svojom bio napíš o vplyve tvojej práce, o tvojej osobnej či kariérnej ceste alebo o tom, čo ťa vo svete hneva. Vytvor príbeh, ktorý je zapamätateľný. Ukáž, že si tímový hráč či hráčka prostredníctvom skutočných príkladov a príbehov. Nehanbi sa posielať žiadosti o prepojenie po eventoch alebo webinároch. Zameraj sa na 10 až 15 nových prepojení týždenne. Čím väčšia je tvoja sieť, tým zaujímavejšie kariérne príležitosti k tebe prídu. Vypíš svoje zručnosti v sekcii Skills, ktoré sa spájajú s tvojimi kariérnymi cieľmi. Udržuj túto sekciu aktuálnu a dávaj ľuďom endorsements, teda podporu, aby si ju získal späť. Nezabudni na to, že niekoľko solidných odporúčaní, recommendations, môže zvýšiť dôveryhodnosť tvojho profilu. Pochváľ sa akýmikoľvek vzdelávacími kurzami, ktoré máš za sebou, alebo certifikáciami, ktoré si získal alebo získala. Ukáž, že ti nechýba odhodlanie rozvíjať svoje zručnosti. Niektoré z týchto kurzov sú bezplatné a nájdeš ich napríklad na edX, Skillshare alebo Khan Academy. Prispôsob si svoj LinkedIn URL na niečo jednoduché a profesionálne, napríklad meno a priezvisko. Zameraj sa na silu profilu All Star vyplnením každej sekcie. Tiež môžeš proaktívne osloviť rôznych ľudí na LinkedIne. Toto sa nazýva cold connecting alebo prepojenie naslepo. Máš z toho strach? Skús si svet predstaviť takto. Hlavne treba zostať v pokoji, rovnako ako Karolína. Predstav si Karolínu, začínajúcu grafickú dizajnérku, ktorá túži preraziť vo svete digitálneho umenia.
Po účasti na konferencii je inšpirovaná prezentáciou poprednej osobnosti v tomto odvetví, Tomáša, známeho svojimi inovatívnymi návrhmi. Karolína sa rozhoduje osloviť Tomáša na LinkedIne v nádeji, že získa radu, ako začať svoju kariéru. Pred odoslaním správy Karolínu sleduje Tomášov profil na LinkedIne, pričom sa zapája do jeho príspevkov lajkami, zdieľaním a zanechávaním premyslených komentárov v priebehu týždňa. Týmto spôsobom sa jej meno stane pre Tomáša trochu známe. S jasnou stratégiou mu napíše správu na LinkedIne. Pozdravujem, Tomáš. Zúčastnila som sa vašej prezentácie na konferencii digitálneho umenia a veľmi ma inšpiroval váš štýl. Chcem si totiž vybudovať vlastnú kariéru v grafickom dizajne. Mohla by som sa vás opýtať ohľadom rád pre začínajúceho dizajnéra, ako som ja? Karolína. Čo robí jej správu účinnú? Karolína sa neospravedlňuje za kontaktovanie Tomáša a chápe, že LinkedIn je platforma pre profesionálne kontakty. Karolína je stručná. Predstavila sa, spomína, že spoznala Tomáša prostredníctvom konferencie a má jasnú otázku. Zameriava sa na jedinú požiadavku. Pýta sa na Tomášove prvé výzvy a hľadá rady. Karolínina správa je osobná a odkazuje na Tomášovu prezentáciu na konferencii a to dokazuje, že nekopíruje tie isté správy každému, koho osloví. Po oslovení Tomáša sa Karolína zameria na pracovné príležitosti tým, že osloví náborových pracovníkov vo svojich obľúbených spoločnostiach, ako je Nike. Na stránkach spoločnosti ľudia hľadá tituly ako náborár, získavanie talentov a manažér náboru. Aby Karolína signalizovala svoju pripravenosť pracovať, nastaví svoj profil na Open to Work, otvorená práci. Karolína, ale lepšie povedané Caroline Davidson, potom skončila ako dizajnerka loga pre Nike. No, keby v tom čase existoval internet. Ak by to bolo za čias LinkedInu, toto by bol spôsob, ako si takúto prácu vieš zabezpečiť aj ty. Čaute, toto je môj prvý deň v Euroví. Môj tím, moja stavba. Môj zaslúžený odchod na dôchodok. Čaute, ja som Janči a toto je môj prvý deň v Euroví. Eurovia stavia cesty, diaľnice, mosty aj cyklotrasy, ktoré ľudia naozaj potrebujú a denne ich používame všetci. Stroje Eurovie sú v pohybe každý deň. Zistil som, že majú vlastné dielne, kde sa o ne starajú, opravujú ich a pripravujú na ďalšiu prácu. Okrem dielní majú aj vlastné laboratória, priestory, kde testujú kamene, asfalt aj betón, aby si boli istí, že to, čo dnes položia na zem, vydrží aj o 10 rokov. A keď treba testovať priamo na mieste, privezú mobilný kontajner. Celé laboratórium v teréne. Aj uprostred stavby tak vedia hneď zistiť, či všetko funguje ako má. No a podľa týchto fotiek tvoria skvelý tím. Na ich teambuildingoch nikdy nechýba dobrá nálada, zábava a poriadna dávka tímového ducha. Úprimne, je to tu oveľa lepšie, než som čakal. Takže toto bol môj prvý deň v Euroví. Naučil som sa veľa vecí. Napríklad aj to, že reflexná vesta je pre ľudí, čo nemajú reflexy. Vítajte na stavbe. Tu sa väčšina šéfov vypracovala od spodu a ja tiež. Vyskúšal som rôzne pracovné pozície a lokality. Pár rokov som napríklad viedol stavbu na druhom konci Slovenska. Využil som proste príležitosť a tých tu má človek naozaj veľa. A hej, zarobiť si tu vieš fakt slušne. Príplatky, odmeny, bonusy, to je niečo, čo ma vždy motivovalo makať. Ale multisportka, zľavy na benzín či firemné auto tiež nie sú na zahodenie. Stabilná práca nie je prežitok. Začal som ako robotník a skončil som ako riaditeľ závodu. Treba sa len snažiť a nebáť sa riskovať. Eurovia. Tu začína tvoja cesta. Zručnosti pre 21. storočie. Kto iný by vám to mal povedať ako najzručnejší zo zručných? YouTuber na dôchodku, nech sa páči.
A nebojte sa, pomáhal som si s odborníkmi, s chatom GPT, pretože toto tu presadzujeme. Umelá inteligencia ako nástroj, ako pomocník, ako sluha, nie však pán. A tak vám teraz poviem, aké zručnosti sú vhodné, doporučené a dobré pre 21. storočie. Pohodlne sa usadzte, zapasajte sa takto, zrobte mi toto jedno srdiečko do vzduchu a poďme na to. Tajnou ingredienciou na pracovnom trhu sú tzv. Mäkké zručnosti. Je to schopnosť viesť týmy, efektívne komunikovať s ľuďmi, skrátka byť ľudský a zároveň líder. Vzhľadom na to, že sme v digitálnej ére a vzhľadom na dôležitosť udržateľného prístupu, bude dôležité v najbližších 5 rokoch aktualizovať takmer polovicu našich skúseností, zručností a schopností. Zamerajme sa preto na tie najzákladnejšie, predstavím vám časový manažment, prácu v tíme bez zbytočnej frustrácie a cieľavedomé vedenie ľudí. Ďalej budeme riešiť napríklad kritické myslenie a zameriame sa aj na to, ako poriadne nakopnúť vašu vlastnú kreativitu. Cieľom je, aby ste mali náskok v tomto neustále sa vyvíjajúcom rýchlom svete, pretože schopnosť prispôsobovať sa je čoraz dôležitejšia. Keďže sa teraz pripravujeme na skok zo strednej školy do reálneho života, alebo teda do ďalšieho štúdia, mali by sme sa pobaviť o niečom veľmi dôležitom. To niečo nebude stačiť spomenúť len v životopise, ide o reálnu zručnosť, ktorú je naozaj dobré mať. Schopnosť prispôsobiť sa a byť flexibilný. Čo je teda dôležité na tom, aby ste boli schopní prispôsobiť sa? Prispôsobiť sa znamená, že sa v pohode ponoríte do nových vecí a budete čeliť výzvam, ktoré vás možno spočiatku trochu vydesia. Je to o tom mať také nastavenie mysle, mindset, vďaka ktorému vás nepoložia životné zmeny, ktoré častokrát nebudete schopní ovplyvniť, ale ktoré ovplyvnia vás. Či už kariérne, mentálne, emočne alebo fyzicky. Pozrime sa na to prakticky. Predstavte si, že začínate v novej práci alebo na vysokej škole a BUM! Všetko sa zo dňa na deň zmení. To, ako rýchlo si osvojíte nové zručnosti a pozriete sa na problémy z rôznych uhlov pohľadu, je to, čo vás odlíši od davu. Nielen udrží nad vodou. Vezmite si ako príklad svet technológií. Ten je neustále v pohybe. Aktuálne technologické trendy a s nimi spojené zručnosti môžu už zajtra byť úplne bezvýznamné. Práve preto je kľúčová schopnosť akceptovať zmenu a vedieť sa jej prispôsobiť. A ako získať túto superschopnosť? Príjmite výzvy. Premýšľali ste niekedy o tom, že by ste sa prihlásili na kurz, programovania, vyšívania, badmintonu? Len tak proste, bez predchádzajúcich skúseností. Práve takto si vycibríte vašu adaptabilitu a vytlačí vás to z komfortnej zóny. Zoznamíte sa tak s úplne iným novým súborom schopností a naučíte sa tak prispôsobiť. Number 2, numero 2, numero duo, číslo 2. Osvojte si nový koníček. Začnite napríklad hrať na nový hudobný nástroj. Proces porozumenia hudbe, cvičenia a postupného zdokonaľovania sa, zahrania prispôsobovanie sa novým informáciám a bojovanie napríklad s frustráciou, čím sa zvyšuje vaša flexibilita a schopnosť riešiť problémy. Vyhľadávajte konkrétnu spätnú väzbu, to je číslo 3. Potom ako ste na hodine odprezentovali prezentáciu alebo mali prednášku, nepýtajte sa učiteľa, akú známku dostanem, spýtajte sa, čo konkrétne by sa mohol na budúce zlepšiť. Tento prístup vám pomôže získať praktické poznatky, ktoré vám vo výsledku pomôžu kariérne rásť, lebo sa zlepšujete. Zapojením sa do takýchto aktivít sa nepripravujete len do budúcnosti, ale aktívne pestujete odolnosť a prispôsobivosť, aby ste mohli rásť a kvitnúť v akomkoľvek prostredí alebo v čomkoľvek, čo si na vás život prichystá. Stalo sa vám niekedy, že ste sa o 3 hodine ráno ocitli v čiernej diere internetu a zistili ste, že máte kopec učenia a nejaký plán? Stáva sa to každému z nás. Či už plánujete každú minútu alebo dávate prednosť spontánnejšiemu prístupu, vedieť ovládať svoj čas je kľúčové. Tu prichádza na rad pravidlo 80-20 alebo Paretové pravidlo. Áno, ak si to niekto vykríkli teraz, tak máte púsu na líce. V súvislosti s časovým manažmentom to znamená, že len malá časť úsilia generuje veľké množstvo výsledkov. 20-80. Od toho tie čísla. Trik spočíva v tom, že musíte zistiť, ktorých 20% z vášho úsilia generuje 80% vašich výsledkov. Není to zadarmo, proste musíte to zistiť. Zistite to! Čaká vás týždeň so skúškou, slohovou prácou a skupinovým projektom? Použite pravidlo 80-20. Sústredte sa najprv na skúšku a esej, aby ste dosiahli čo najlepšiu známku. Venujte menej času počiatočným fázam skupinového projektu a rozdielte si úlohy, aby ste ušetrili svoju energiu a znížili stres z toho, že musíte urobiť 3 veci naraz a nestíhate ani jedno. Iný príklad tohto princípu by bol, že ak viete, že vaše najproduktívnejšie hodiny sú od 16. do 18., naučte sa najskôr hlavné myšlienky z prvých 2 kapitol a potom prejdite na konkrétnosti.
Inak by hrozilo, že sa do 18. naučíte poriadne len jednu kapitolu a druhá bude viac odflaknutá. Multitasking. Multitasking znie síce lákavo, ale z dlhodobého hľadiska prináša viac škody, jak osohu. Rozdeľuje vašu pozornosť a môže znížiť vašu kvalitu práce. A tak neurobíte poriadne ani jedno, ani druhé, niekedy ani 3., 4., 5., 6., 7. Riešenie úloh postupne, jednu po druhej, je jediný spôsob, ako každú jednu zvládnuť kvalitne a poriadne. Máte toho veľa na práci? Je úplne v pohode povedať nie. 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 Nope. Nikdy. To bol paralizér. Paralizér, pokiaľ by to niekto nepochopil na 4. krát. Nie znamená nie. Nadmerné záväzky nepomáhajú nikomu, už vôbec nie vám a rozptýlenie. Kto to potrebuje? Máte jednu úlohu, alebo možno 3 a možno 6, ale proste prečo 7? Nájdenie tichého priestoru alebo možno konkrétneho času, kedy môžete sústredene pracovať, môže výrazne zvýšiť vašu produktivitu. A pokiaľ je naokolo príliš veľký ruch, existujú webové stránky ako napríklad Noisly, ktoré vám pomôžu pracovať v chaotickom prostredí. Aká je tvoja výhovorka teraz? Noisly! Kľúčovou myšlienkou je však mať vždy po ruke zoznam úloh, tzv. To-do list. Ja mám svoj tu a som vám ho neukázal, iba tak rýchlo prešiel, lebo tam mám aj peniaze, čo si mám vyfaktúrovať. To nechcem, aby ste videli. To-do list je teda pre tých pomalších akýkoľvek zoznam, kde si spisujete úlohy, ktoré máte v daný deň urobiť od 1 po nekonečno. Ja verím, že nikto z vás nekonečnú úloh nemá, ale pokiaľ áno, budete potrebovať fakt veľký to-do list, skrátka piece of paper, zdrav papiera, 1, 2, 3, 4 a fajkajte si. A pre efektívny manažment vašich úloh existuje tzv. Eisenhowerov matrix, čo je spôsob, ako si manažovať vaše úlohy podľa 4 kategórií. Dôležité a naliehavé, tie sú vašou prioritou a musíte ich urobiť i hneď. Menej naliehavé, ale dôležité, tie si naplánujete, zatiaľ ich nerobíte, no určite si, kedy ich urobíte. Menej dôležité, ale naliehavé, ak sa dá, delegujete ich kamošom alebo rodine, skrátka delegovať. Nenaliehavé a nedôležité, na tie sa teda tie nemusíte robiť vôbec. Medzi užitočné a bezplatné aplikácie na takéto zoznamy úloh patria napríklad Notion, Asana, Google Tasks alebo Todoist. Úplne však stačí diár a pero, nemusíme byť fancy. Na záver vám ukážem, čo môžete urobiť hneď teraz. Preskúmajte a vyberte si nástroj na tvorbu vášho zoznamu úloh, či už digitálny alebo takýto analógový papier a pero. Skrátka, vyberte si, kde to budete robiť. Implementujte Eisenhowerov princíp a rozdielte vaše úlohy podľa dôležitosti a naliehavosti a preskúmajte prostriedky na lepšie sústredenie, ako som spomínal to Noisly alebo čokoľvek, čo vyhovuje vám, kľudne si zapálte krv. A na záver netreba zabúdať, že riadenie vášho času nie je len o odškrtávaní okienok, aj keď je to príjemné, ale to o zdravej rovnováhe. Ak sa totiž sústredíte na to, čo je naozaj dôležité, môžete využiť svoj čas naplno, bez toho, aby ste boli stresovaní, frustrovaní, otrávení, zbrklí, neporiadní. Ja by som mohol pokračovať, sa len na vás pozerám a tieto slova mi chodia na jazyk. Poďme si rozobrať líderstvo a spoluprácu s ľuďmi, ktoré sú pre život absolútne esenciálne. Nejde len o vedenie tímu a spolupracovanie s ostatnými, ale ide aj o iniciovanie zmien a spoluprácu s ostatnými na cieľoch, ktoré by ste nemohli zvládnuť sami. Napríklad riadiť taký ten bicykel, ktorý je pre dvoch. To proste človek nezvládne sám. Na to potrebujete dvoch. A dvaja sú už tým, alebo rodina. Vo vašom veku uprednostňujem tým. Byť lídrom znamená v prvom rade mať na ľudí vplyv. Znamená to viesť ľudí k spoločnému cieľu s úprimnosťou a s porozumením. Ako si teda vodcovské zručnosti vylepšiť? Ideál je začať v malom, veďte napríklad študijnú skupinu, zorganizujte komunitné zbieranie papiera, alebo hranie badmintonu, alebo odprezentujte skupinovú prezentáciu v triede. Skrátka čokoľvek, však rozumieme si, tieto aktivity vás prirodzene naučia sa stavať do vodcovskej pozície a preberať zodpovednosť aj za iných a to je dôležité. Veď byť taký, že ja som tu šéf. Výborným príkladom je príbeh Pakistánky Malali Yousafzaiovej, najmladšej držiteľky Nobelovej ceny, ktorá viedla celosvetovú kampaň za vzdelávanie dievčat. Malala, ktorá začala ako mladá blogerka obhajovať svoje právo na vzdelanie, svojím vedením podnietila celosvetové hnutie a ukázala, ako odvaha a hlas jedného človeka môžu viesť k významnej zmene a inšpirovať milióny ľudí. Vedenie ľudí je však viac než len zodpovednosť za iných. Je to o emocionálnej inteligencii, EQ, jednoducho o tom, ako pochopiť svoj tím. To znamená vytrénovať svoje medziľudské schopnosti. Dobre ma počúvajte. Snažte sa pochopiť reálne problémy vašich tímových kolegov a rešpektujte ich názory. Skutočný líder sa totižto snaží povzniesť iných a nie seba. Teraz k tímovej práci. Ide o oveľa viac ako len zoskupenie jednotlivcov.
Ide o využitie silných stránok a osobitných schopností každého jedného člena. Introverti môžu vyniknúť napríklad vo výskumných úlohách, zatiaľ čo extroverti zažiaria na prezentáciách. Rozpoznanie rozdielov a správne rozdelenie úloh môže zo skupiny spraviť jeden vysoko výkonný tím, niečo jak Real Madrid. Pre špičkovú tímovú prácu je dôležitá aj komunikácia. Hovorte jasne, dávajte konštruktívnu spätnú väzbu a berte kritiku ako príležitosť na zlepšenie sa, nie na urazenie sa. Premýšľajte o skupinových úlohách, vnímajte malé víťazstvá, tešte sa z nich a zisťujte, čo by ste na budúce mohli urobiť lepšie. Tento reflexívny postup je ako keď si športový tím po zápase pozerá, že jak hrali, kde spravili chybu, prečo viac nenahrávali Jude Bellinghamovi. Chápete, skrátka analýza a potom lepšie výsledky. Toto sme pokazili, spravíme to lepšie. Toto bolo dobré, budeme na tom stavať. Prepojenie vedenia ľudí s tímovou prácou znamená určovať tempo a vytvárať priestor, v ktorom každý priloží ruku k dielu. A čo môžeš urobiť teraz hneď? Môžeš zorganizovať študijnú skupinu alebo dobrovoľnícky projekt. To je praktický spôsob, ako si precvičiť vedenie a koordináciu ľudí. Môžeš sa zapojiť do skupinových diskusí. Tam figuruje napríklad počúvanie alebo oceňovanie názorov druhých a tak si cvičíte napríklad emočnú inteligenciu. A na záver ponúkajte a vyhľadávajte spätnú väzbu. Treba využívať skupinové projekty na vzájomnú komunikáciu, konštruktívneho charakteru a rast, taktiež vzájomné. Stručne povedané, vedenie tímu aj tímová práca sa dajú naučiť. Ide o to, aby sme sa zjednotili, vážili si názory ostatných a čelili problémom ako jeden celok. Jak 3 prúty kráľa Svetoplúka, keď sa dali tak dokopy, sa nedali zlomiť. To je tímová práca. A či už ide o 3 prúty kráľa Svetoplúka, športový tím alebo váš školský projekt, tieto zručnosti sú vstupenkou k úspechu v akomkoľvek odvetví vášho života. Keď Neil chodil na dovolenku, často išiel na odľahlé miesto. Vždy keď sa vrátil, mal fantastický nový nápad, ako posunúť jeho firmu dopredu. Raz sa s manželkou vybrali do severných hôr Sierra Nevady a týždeň spali v iglu. Keď sa vrátili, Neil vymyslel nový algoritmus na zlepšenie spôsobu výberu filmov, ktoré ponúkajú ich zákazníkom. Rovnako ako v Netflixe, kreativita patrí k jednej z najhodnotnejších zručností, akú môžete v tomto modernom, digitálnom, rýchlo rastúcom svete mať. A každý jeden z vás je kreatívny. Hoci si to možno niektorí z vás nemyslia. Práve preto vám chcem ukázať zo pár zaujímavých techník, ako nakopnúť vaše kreatívne procesy. Ako prvé, vystavte sa novým zážitkom a skúsenostiam. Kreativite sa darí vďaka rozmanitosti. Ak môžete, cestujte alebo preskúmavajte nové oblasti svojho mesta. Čítajte knihy, ktoré spochybňujú vaše názory. Stretávajte sa s ľuďmi, ktorí majú iné názory alebo pochádzajú z iných kultúr. To rozšíri vaše myslenie a otvorí svet nápadov. Po druhé, brainstormujte. Pravidelne si vyhráte čas na voľné premýšľanie bez obmedzení. Zapíšte si každý nápad, ktorý vám príde na bez ohľadu na to, aký nezmyselný sa môže zdať. Nejde o hľadanie okamžitých riešení, ale o cvičenie vašich tvorivých svalov. Čím viac budete cvičiť, tým prirodzenejšie sa budú rodiť vaše inovatívne nápady. Ďalším praktickým tipom je prijať neúspech. Každý úspešný inovátor má za sebou dlhý zoznam neúspechov. J.K. Rowlingová, autorka série Harry Potter, sa pred svojím úspechom stretla s 12 vydavateľstvami, ktorí jej príbeh o mladom čarodejníkovi nechceli vydať. Neúspech nie je opakom úspechu, ale odrazový mostík k nemu, ktorý vás naučí byť lepším, ako ste boli, napríklad. A nakoniec, skúste každý deň niečo vytvoriť. Nemusí to byť majstrovské dielo, čmárajte, píšte blog, niečo postavte, alebo vyskúšajte nový recept. Nezáleží na tom, čo presne to je, podstatné je, že sa to deje, že sa to zmotňuje do reality. A pamätajte na to, že kreativita prekvitá v činnostiach, nie len v myšlienkach. Takže vždy, keď sa budete cítiť zaseknutí, vrhnite sa do práce a sledujte, ako nápady budú prúdiť samé. Priatelia, dobojované, Redicon je na konci. Teraz máte na displeji QR kód, ten si naskenujte a dajte nám spätnú väzbu. Teraz sme si hovorili o kritickom myslení, o spätnej väzbe, toto je príležitosť na kritickú spätnú väzbu a nechceme to samozrejme ani zadarmo, pretože 50 z vás už zajtra vyžrebujeme a ty dostanú 50 eurovú poukážku do Alzy. Ak to ešte nemáš naskenované, tak ja neviem, že či nemáš rád peniaze. A na úplný záver, milí študenti, študentky, drahé pedagogičky, všetci partneri, ktorí sa na tomto podielali, jedno veľké ďakujem za vašu účasť, za vašu podporu, za vašu pozornosť. Ja som vám vďačný, pokiaľ ste si aspoň niečo odniesli, tak je to skvelé. Díky moc, čau.